Dobrý večer, je 11. novembra roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner, ak Boh dá. Tak tu budeme nasledujúce dve hodiny. Dnes máme zase takú tému, ktorá bude rozdeľovať asi sever s juhom, uvidíme. A téma je tajné dejiny Slovenova Uhorska. Tí, ktorí ste boli už u nás na stránke, ste si všimli, že od rána tam svieti reklama na knihu. Ja vám ju ukážem. Tak to vyzerá. Veľká je a ťažká je a neviem čo. 100 kilo má. A podtitul to má, že Uhori boli Slovania. Tak možno bude sranda dnes. No a dovolte mi, lebo mňa kniha zaujala, a zaujalo ma aj to, že vôbec niekto sa takýmto ničím zaoberal a potom samozrejme vy budete môcť diskutovať s mojim hosťom. Ja tu nie som od toho, aby som s ním polemizoval, som sa s ním hádal, budem sa snažiť ho vyťažiť, čo najviac. No a potom samozrejme polemizovať môžete vy, či už po telefóne alebo e-mailami s tým, že som v štúdiu Juh, alebo sme teda v štúdiu Juh a telefónne číslo, však ja ho potom poviem, je to, ktoré platí pre ranné vysielanie. Svoje som si zabudol. Takže dovolte mi, aby som privítal môjho dnešného hostia, ktorým je inžinier Oskar Cvengroš. Dobrý večer. Vydržte chvíľku. Tak, teraz môžete. Prajem dobrý večer všetkým. Tak, zdravím vás. Pán Cvengroš, teraz. Vy ste autorom tejto knižočky, hej, veľkej, malej. Okay. A ja som sa do toho pozrel, celú som ju neprečítal, ale budem vedieť sa, a niečo aj vieme, takže niečo sa popýtame, a čo neviem, to vedia poslucháči určite, vždy je to tak. Táto kniha bola vlastne, ona vyšla pred dvomi rokmi, sa áno, však. Áno, zhruba pred dvomi rokmi. Pred dvomi rokmi s tým, že ku nám sa dostala teraz, teda až teraz, ale mňa by zaujímalo, Vy nie ste historik povolaním ani pôvodom, ani ničím iným však. Nie, historik nie som a v podstate táto kniha je moja kniha druhá. Prvú knihu vlastne som napísal ešte 3 roky pred touto knihou, v podstate od dneska pred 5 rokmi a mala vlastne názov tiež Tajné dejiny Slovenska, Slovenov a Sloveniek. A túto prvú knihu som vlastne mienil ako nejakú takú čítanku inšpirácií, kde som vlastne dal dokopy a všetky vlastne historické polemiky, ktoré vlastne nejakým spôsobom nie sú v súlade s oficiálnou historiografiou. A na začiatku tejto knihy exaktne uvádzam, že nie som historikom ani sa vidím necítiť. V princípe, ak by som sa ja mal nejakým spôsobom kategorizovať vlastne v tejto oblasti, tak skôr som sa, keďže mám technické vzdelanie, tak som sa vlastne vnímal tieto historické zdroje ako analytik a analyzoval som dáta a jednoducho dával som ich do súladu. Dobre. Z toho bude plynúť teda moja prvá otázka dnes, že dobre, ste technik, prečo teda táto kniha, alebo prečo tieto dve knihy? História je môjim koníčkom už od detstva. Hej. A ja som vlastne taká povaha, že keď niečo čítam a narazím na niečo, čo mi jednoducho nie je v súlade s tým, čo poznám doteraz alebo do danej chvíle, jednoducho idem potom a snažím sa dopátrať, či to tak naozaj mohlo byť, ako tvrdí nejaký ten autor, alebo nie. Dostal som sa k určitým témam, ktoré vlastne odštartovali konkrétne záujem o túto oblasť, dejiny Slovenov, dejiny Slovákov, dejiny Slovanov ako takých. A postupne vlastne som dal dokopy nejaké základné texty, ktoré som prezentoval na internete. Vyšli mi nejaké články v novinách, v kultúre a v ďalších novinách a časopisoch. A nejakým spôsobom sa za niekoľko, nejakých 6 rokov nazbieral text pre prvú knihu, ktorá vlastne uzrela sveto sveta pred 5 rokmi. Dobre, v poriadku. Ja začnem trošku z mainstreamovo. Hej. Ja som toto na vás našiel článok, ktorý vyšiel 5. júla roku 2016 na mainstreamovej veľmi, veľmi serióznej stránke Pluska alebo Plus 7 dní. Aha. A neviem, či ste to čítali, ste to alebo nečítali? Neviem, čo máte na mysli. Ja veľmi tento časopis nečítal. to je nič, to je také, no to sú takí, oni vedia najlepšie, ale to je v poriadku. Ale aby ste vedeli, hej, že Perex, teda takto, článok sa volá takto. Slováci sú páni zemegule.
Kníhkupectva zapavil pseudovedecký brak. Uh-huh. A teraz Perex je napísané. Vedeli ste, že Slováci sú najstarší národ na svete? Ježiš bol tiež Slovák a slovo kakať dokazuje, že sme sa podielali na založení starovekej Indie. No a píšu to ďalej, že ak ste si mysleli, že naši slovanskí predkovia žili kedysi v močarinách na východe a ako analfabeti nepoznali písmo, boli ste na veľkom omyle, rovnako nás klamú učebnice aj naši vedci, v skutočnosti sme to celé tisícročia a sme najvýznamnejším kmeňom na Zemeguli s vysokou kultúrou. No a ono to ešte prečítam, lebo však ono to je sarkasticky napísané, ak by niekto nechápal. Okrem toho sme geneticky najstarší národ v Európe, ovplyvnili sme aj svetové náboženstva. Ježiš bol Slovák, v starom Egypte sme mali ďalšiu Nitru, Budha pochádza zo slovenského Budiť a Allah je zase zo slova Valach. Na Slovensku sa v 21. storočí rozmohla nová móda, knihkupectvo a internet zaplavujú braky s bláznivými výkladmi od našej v úvodzovkách tajnej histórii a pseudoveda slávy triumf. Tak, no a teraz ja musím uznať jednu vec, že samozrejme, a tu je aj Žiarislavová kniha, oni tu majú také rôzne, rôzne knihy písané, takže Miro Švický sa tam tiež dostal do tohto a Viktor Timora a ostatní. A teraz len o to ide, že stretli ste sa teda za potom, ako tá vaša kniha vyšla s takýmto ohlasom z mainstreamu, alebo čo na to? Potom samozrejme ku knihe pôjdeme. Čo na to povedzme historici slovenské? Na to sa už pamätám, na tento článok, to si poslal. A v podstate to nešlo len o mňa, ale zhruba v určitom období vyšlo viacero kníh, ktorí doslova nejakým spôsobom ohrozili, doslova to môžeme takto povedať, nejaké to vnímanie histórie, ktoré vlastne tu panovalo doposiaľ a naštrbilo tú suverenitu chápania histórie ako takej. Hej. Čiže bolo nás tam viacero autorov a autor tohoto pamfletu viac menej pozliepal všetky možné veci dokopy a naozaj to smeroval ironicky a tá ironia je vlastne nástrojom alebo používaným nástrojom vtedy, keď jednoducho na to dotyčne nevie čo povedať. Pretože ten človek tieto knihy nečítal. Z toho to zjavne vidieť a v tomto čase zhodou okolností vlastne týchto 5 autorov, ktorých tam spomína daný autor tohoto článku, a boli označení, alebo ich diela, medzi nimi aj moja kniha, boli označené ako 5 zbytočných kníh. A vlastne v tomto smere vlastne nejakým spôsobom sa začalo vyvíjať veľmi tvrdá kampaň proti aj z vedeckých kruhov, proti takejto literatúre, v tomto zmysle, že takéto knihy treba zakázať. Ja vo svojich knihách jasne uvádzam v úvode týchto kníh, že jednoducho netvrdím jednoznačne, že ja mám pravdu, hej, ale ja tvrdím, že treba ponúknuť obraz aj z inej strany a najmä, ak ja sa zásadne striktne držím zdrojov, ktoré sú oficiálne uznávané. Či je to Tacitus, či je to Ammianus, či je to Herodot, či sú to ďalšie vlastne autory, ktorí sú všeobecne uznávaní a ja z týchto zdrojov čerpem a keď sa pozriete na priloženú literatúru, ktorú používam, tak tam nájdete 400, 500 vlastne prameňov, ktoré vlastne spomínajú alebo ktoré uvádzam na základe, ktorých staviam tieto moje veci. Dobre, ja vám do toho vstúpim. Pokiaľ vy používate mainstreamom uznávané zdroje, tak prečo sa potom do vás obúvajú, rozumiete? Nemáte tam v tej knihe niečo svoje? Niečo ste si nedomysleli alebo nerobili ste si nejaké skratky? Samozrejme, mám niečo svoje práve v tejto druhej knihe. Ja trošku teda nadviažem, že keď vyšla tá prvá kniha, my sme sa s pánom Bienikom dohodli, že niečo o úhroch... To je vydavateľ. To je vydavateľ, áno. Niečo by bolo dobré o úhroch, také koncentrovanejšie vytvoriť. No ja som si sadol, vyňal som vlastne tie základné texty, ktoré som mal v prvej knihy a dorobil som ďalšie veci a potom som urobil niečo, čo ja vnímam ako môj vlastný objav, môj vlastný vklad doslova do pola histórie. A tento objav, ja to tak honosne nazývam, aj každý to môže tomu hovoriť, ak chce, a tento objav vlastne je založený na exaktne preveriteľných zdrojov. Nie sú to ale však zdroje historické, sú to aj zdroje z oblasti toponímie, z oblasti geografie, z oblasti heraldiky, z oblasti genetiky. Ja tvrdím jedno. No, ale okrem tej genetiky všetko ostatné sa dá
vysvetľovať tisíc spôsobmi. No, viete, keď máte toponymický názov s názvom Uhor, hej, tak ten Uhor tam je. Nedá sa to vysvetliť inak. Je tam Uhor. Hej. A keď nájdete v Európe v určitej oblasti obrovské množstvo koncentrovaných názvov, teda s menom Uhor, už to dačo má nejaké pozadie. Hej. Čiže jednoducho, ja som sa pustil týmto smerom a podarilo sa mi objaviť súvislosti, kde sa vlastne tieto vedné odbory prelínajú navzájom a dávajú určitý obraz, ktorý je exaktne preveriteľný, ale samotnú históriu nepopierajú ako takú a samotnú históriu len predefinovávajú pojmy. Toto je náš problém historiografie, že sú určité definované pojmy, určité dogmy, že ten bol ten, ten bol ten, ten bol ten. Pritom sa neberú do úvahy napríklad základné veci. Hovorí sa v tomto pamflete, ktorý vyšiel na v plus 7 dní, sa vlastne hovorilo, že aj sa spomína, že oficiálne Slováci alebo Slovania osídlili Európu niekedy v 5. 6. storočí z pripiatských bažín. Hej. A ja dávam takú verejnú otázku, či je možné osedliť pol Európy zhruba za 200-300 rokov? V tej dobe. V tej dobe. Hej. Kedy bolo menší počet obyvateľstva, keď v bažinách naši predkovia nemali žiadne skúsenosti s vojnou, nemali zbranie, tak ako, povedzte mi, ako vyrobíte meče, sekery a aké útočné zbranie, alebo brnenia, nejaké štíty a tak ďalej, keď žijete v bažinách, veď tam nemáte ani kovy, jednoducho nemôžete nejakým spôsobom vytvoriť nejakú bojeschopnú armádu, ktorá by mohla napríklad poraziť Germánov. Dobre, a Germánia môžeme, si... môžeme teda povedať, že a vy ste sa pozreli teda na ten mainstreamový teda pohľad historický, lebo zase, viete, aj oni to nejakým spôsobom všetko odôvodňujú. Hej, ja zase tejto slovanskej histórii som sa nevenoval, venoval som sa iným. A tam oni to vždy nejakým spôsobom, rozumiete, vždy. Hej, a potom áno, maximálne mi povedia, že a to bolo naivné umenie, alebo to bol primitívny spôsob. A teraz, viete, no, ja každému hovorím, že nech si prečíta Ezechiela, uvidí. No a takže miesto vychádza, že teda vy ste sa na to pozreli a niektoré veci vám nesedeli, hej, tak ste to začali nejakým čisto spôsobom analyticky. Dohodávať. Áno, žiadne emócie, čisto analyticky, hej, a jednoducho, keď sa pozriete napríklad, už keď sa vrátime k tomu osídleniu Slovanov, je zaujímavé, že na tom, o tom neexistuje žiaden historický záznam. Neexistuje zdroj staroveký, ktorý by hovoril, že Slovania sa presúvali z bodu A do bodu B, osídlili toto, osídlili toto, osídlili toto. Jednoducho, toto neexistuje. A teraz ja idem ťahať späty, lebo v tomto ja teda nesom kovaný, ale teraz neviem, či to bol rok 623 alebo niečo samo, taký nejaký rok si pamätám. Áno, 7. storočie, áno. Hej, si pamätám zo školy. A teraz, kde sa vzal, tu sa vzal, ako, viete, lebo tam odtiaľ sme sa my začali, tam je pre nás bod nula. Áno, hej, aspoň bod, oficiálne, teda, áno. Za komunistov, neviem, či teraz, hej. Aj teraz je oficiálne, hej, áno. Kúpeť samo, hej, a samová ríša, áno, a už potom bola Veľká Morava, neviem čo, hej. Áno. No, a dovtedy sme boli kde? Teraz sa bavíme o Slovákoch, hej. A ostatné, a kde sme, viete, ako kde boli? Ak sa pýtate historiografie, tak na to vám neviem odpovedať, lebo oni tvrdia, že sme prišli niekde z východu. Hej. Niekde predpokladám, že tá, podľa oficiálnej historiografie, niekde tie Karpaty boli taká hraničná zóna, kde sa vlastne údajne začali rinúť. Ja tvrdím, že my sme tu boli dávno predtým, a nie som to len ja, že sme tu boli dávno predtým. Hej. Treba sa, keď sa pozrieme napríklad na to, teda z historického hľadiska, neexistujú zdroje, ktoré by hovorili o tom, že sme sa presúvali nejakým spôsobom, že sme osídľovali a tak ďalej. Tento pohyb obyvateľstva nie je. Existuje len niečo ako sťahovanie národov, ktoré len tiež také, by som povedal, vytvorené na základe niektorých zdrojov, kedy sa vlastne preskupovali určité skupiny v rámci európskeho priestoru z Pričiernomoria a z východnej Európy smerom do vlastne Rímskej ríše. Čiže vlastne toto bolo nazvané ako sťahovanie národov, ale v princípe Slovania tam nie sú spomínaní v nejakej forme. Ale treba takisto povedať, že Slovania ako taký je novotvar, je to vlastne slovné spojenie alebo nejaké slovo, ktoré popisuje nejaké súčasné slovanské národy, ale v starších zdrojoch sa používal výraz sklav. A je zaujímavé, že práve tento sklav sa stal ako nejakým merítkom, podľa ktorého vlastne sú tí Slovania braní, akože sklávy boli Slovania.
Ale okrem sklávov existovali vlastne iné slovanské kmene, ktoré viac menej mali vlastné mená, hej, ale vlastne celá historiografia spája práve Slovanov s tými, len s tými sklávmi. Hej. Čiže tu je taký vlastne ďalší vlastne taký prvok, ktorý dosť vnáša určitú nejednoznačnosť práve do tejto historiografie oficiálnej. Viete ale, že ja som niekde teraz, neviem kde, ale bol to anglický text, tam zase tvrdia, že slovo ako slávik, lebo oni to volajú slávik, je od slova slave ako otrok. Hej. Toto je tiež veľmi zaujímavé. A napríklad ešte je také slovo v angličtine, také slavonic, to je taký taký, jak bol inšpektor Colombo, hej, taký, že taký neupravený a toto, hej. Ale v anglických textoch som ja čítal, že proste slávik je od slova slave ako otrok, hej. Áno. A aspoň v angličtine teda to tvrdia takto. Mainstream teda. Hej. Áno, to je tiež zaujímavé, prečo vlastne vo všetkých európskych jazykoch, okrem slovanských, hej, a je vlastne otrok buď slave, alebo sklav, esklavom, alebo ráb, ktorý ma vlastne smeruje k pojmu Srb. Hej. Čiže vlastne Srby a sklávy, ako keby, že boli otroci, a vysvetľované je to tak, aspoň čo som zachytil, že vlastne v určitom období bolo obchodovanie práve vlastne so Slovanmi a preto vlastne vošlo, alebo sa zaužíval tento výraz vlastne, kedy ťahali týchto Slovanov z Balkánu, a preto sa tento výraz zaužíval ako otroci. Lenže ja sa pýtam, dovtedy otroctvo neexistovalo? Ojoj. Hej. A dávam si druhú logickú otázku. Prečo v celej Európe vo všetkých jazykov práve vlastne sa používa tento výraz sklav, alebo sláv, pre označenie otroka? Prečo to používajú Briti, prečo to používajú Francúzi, keď vlastne len Rímania ťahali vlastne oficiálne, ako sa to hovorí, tých Slovanov do otroctva. Hej. Čiže to sú také zaujímavé veci, ktoré vlastne opäť vnášajú určitý prvok nejasnosti. Hej. Vlastne niečo na tom vlastne jednoducho nesedí. A keď sa pozrieme do detailov, tak vidú nám vlastne, môžu nám vyjsť iné obrazy, ako vlastne oficiálne ponúka vlastne oficiálna historiografia. Hej. Ja veľmi nerád idem do historickej polemiky osobne, a poslucháči to vedia o mne, lebo to ani nejde, že neviem, ale čo viem je, viete, to je, lebo je to všeobecne uznávané, lebo kto, alebo to povedal Cvengroš, alebo to povedal nejaký akademik niekde slovenský, a teraz to tak musí byť pravda, keď ja len za svoj 50-ročný život viem, že mnoho vecí bolo otočených hlavou dole, rozumiete, a zrazu to už tak nebolo. Áno. Takže teraz niečo tvrdiť na základe toho, že vy to tvrdíte, alebo to tvrdí niekto iný, a ja by som to tvrdil a robil za seba debila, možno za 10 rokov vyjde najavo, že vy ste úplne mimo a oni tiež. A ľudia sú ochotní, len o tom ide, viete, že ľudia sú ochotní sa do krvi hádať kvôli týmto veciam, miesto toho, aby z otvorenou mysľou sa snažili nájsť áno. Viac informácií. Absolutný súhlas, a preto ja tvrdím, to, čo bolo dávno, kedysi, dneska už ťažko môžeme povedať, že bolo to určite tak. Hej. Preto treba vlastne histórii pristupovať s určitým vlastne rešpektom, a môžeme hovoriť, že pravdepodobne tak to bolo. Hej. Druhá vec je, vieme, že víťazi vždy prepisujú históriu. Tak. Ale čo je problém, náš školský systém učí vlastne tú oficiálnu historiografiu, ktorý vlastne na určitých fórach takisto hovorí o tom, že pravdepodobne to tak bolo, že je to vlastne niečo z ich pohľadu najpravdepodobnejšie, ale na druhej strane učia to ako jedinečné fakty, a to je nám vtlkané do hlav. A v oficiálnej histórii sa vie, že vlastne sú dva základné princípy, a to znamená Slovania ako pôvodné obyvateľstvo a Slovania ako ktorí prišli v tom 5. 6. storočí vlastne do alebo osídlili tú Európu. No a vieme, kto je kto? A v jakom mysle? No a ktorí sú tí pôvodní a ktorí sú tí, čo prišli? A to sú dve princípy posudzovania vlastne pôvodu Slovanov. Hej? Čiže ako pôvodné obyvateľstvo Európy, alebo ako to, čo prišlo. Hej? A zhruba pred 200 rokmi sa začalo vlastne ten
tá predstava, alebo tie znalosti, tie poznatky o tom, že vlastne Slovania sú pôvodné obyvateľstvo Európy, sa zrazu začalo meniť, že Slovania prišli tu v 5. 6. storočí a u nás v našich končinách to vlastne začal presadzovať pán Niederle začiatkom 20. storočia. Hej. Čiže dovtedy napríklad Kolár hovoril o tom, že naši vlastne predkovia tu sú pôvodní obyvateľia Európy. A máme vlastne aj v mnohých starších zdrojoch vlastne sa odkazuje, sú záznamy o tom, že vlastne sú opisované Slovania ako staré pôvodné obyvateľstvo. No dobre, k tomu sa dostajeme. Poďme sa pozrieť tuto na ten začiatok. Mne sa to fantasticky páčilo. Tu prvá hneď kapitola je nazvaná, že Maďari fantomové etnikum. V akom zmysle fantomové etnikum? Lebo teraz ako som to povedal, tak už len okolo štúdia už to nabíjajú zbranie. V akom zmysle fantomové etnikum? A v takom zmysle, že vlastne Maďari v svojom slovníku majú, alebo spájajú jedno s druhým, to znamená Úhor rovná sa Maďar. Hej? Pre nich vlastne... Oni to nerozlišujú. Hej? To znamená, keď vysvetľujú svojim deťom v školách dejiny Uhorska, tak vysvetľujú dejiny Maďarska. Hej? Vlastne oni pojem Úhor nemajú. Hej? My rozlišujeme Úhor Maďar. A v podstate môjim výskupom aj môjim objavom, ktorý som tu spomínal, a ja som dospel k poznaniu, že Uhri boli vlastne slovanské obyvateľstvo, hovoriace slovanskými jazykmi alebo slovanskými nárečiami, lebo kodifikovaná slovenčina vlastne vznikla neskôr, po 18. storočí. A k tomuto existuje množstvo historických zdrojov, ktoré jednoznačne tvrdia, že Uhri boli vlastne Slovania, alebo ako sme to spomínali, Skláví. No však dobre, ale keď sa na to pozrieme historicky, tak Uhorsko sa volalo Uhorsko. Ak by sme vzali to za pravdu, čo vy hovoríte, tak väčšina bola viac menej Slovanov na území Uhorska, nie Maďarov. Viete, však to išlo až dole, že Srbi, Chorváti, Slovinci, my. Otočím to naopak. Ne? Existujú zdroje, ktoré tvrdia, že Uhri boli Slovania, ale neexistujú žiadne zdroje, ktoré hovoria, že Uhri boli Maďari. Hej? No a teraz, oni... Však dobre, ale Uhorsko nemusí znamenať Maďarsko. Môže Uhorsko znamenať veľké územie, áno, na ktorom bola väčšina slovanských obyvateľov. Áno. Ale to sa bavíme o nejakom štáte zo skupení a nie o národe. A národy v podstate sa začínali kreovať a niekedy naozaj v tom 18. storočí, keď vznikal aj francúzsky národ, vznikali nemecký, však Nemecko bolo rozdrobené na drobučké štátiky. Vlastne to národné povedomie začalo vlastne nejakým spôsobom vznikať viac menej opäť inštitúciálne, že sa vlastne nejakým spôsobom dal nejaký štátny jazyk a sa vytváralo národné povedomie a tak ďalej. Pri Nemcoch sa im to celkom skoro podarilo, okrem Bavorska. Bavorsku s tým neúspeli. Dodnes teda. Hej. Čiže vlastne my sa vôbec v celej historiografii snažíme jednu vec urobiť, to znamená dnešné myslenie dnešného sveta, chceme nejakým spôsobom nalepiť na myslenie ľudí pre 200, 300, pre 1000 rokov. Lebo chápeme veci iných súvislostiach. Áno, iných súvislostiach. A kedy si nerozlišovali, neviem, pred 1000 rokmi, že či je niekto, ja neviem, Uhor, alebo niekto iný, ale rozlišovali, či je kresťan, alebo nie je kresťan, či je pohán, alebo kto. Hej? Čiže vlastne nejakým spôsobom my sa snažíme vtesnať tieto časy minulé do dnešnej našej logiky. Hej? A to je tiež jedna zo základných chýb, ktorú robíme. Hej? Čiže vlastne... No ale nebolo to, povedzme, vytvorené tým, že vlastne v tom 19. storočí vlastne, jak začali tie reformy Márie Terézie, viete, to školstvo sa začalo robiť systematicky a teraz tie deti to museli nejakým spôsobom, a ono to nám to zostalo, ten systém, áno, že tie deti to museli nejakým spôsobom, aj keď sme sa my učili však o Vizigótoch a neviem, o kom, hej, a teraz zase späty ťahám, hej, ale stále nám to bolo podávané tak, aby sme to chápali, tak to bolo vždy prirovnané k súčasnosti, že to bolo, neviem, tam bolo Polsko, alebo proste takto, viete. Ako územne sa dalo, samozrejme, tak treba to samozrejme vysvetliť, tak by to človek pochopil. Aj národnostne to robili, viete, áno, že to sú dnešní teraz, ja neviem, Avari, dnešní títo, teraz, viete, Kelti, hej, a to sa takto hovorilo. Áno, určite áno. No a potom máme tu vlastne, to je jeden zdroj, to znamená, to sú písomné zdroje, ktoré vlastne hovoria o tom, že Uhri sú Skláví. Vedela, napríklad spomeniem knihu Stepanaja, kde vlastne sa uvádza v 9. storočí, že bieli Uhri boli Skláví.
Alebo máme konkrétny iný zdroj, Helmholtz 12. storočie, ktorý takisto hovorí o Uhroch, že sú Sklávi. Majú rovnaký jazyk, rovnaký spôsob obliekania, rovnaký výzor, to znamená, že sú Sklávi. Počkajte, vy ste použili slovo alebo výraz bielý Uhry, sú aj čierny, a aký je rozdiel teda medzi nimi? Toto je zaujímavé naozaj, lebo to je ďalší prvok, ktorý vlastne je v prudkom rozpore s tým, čo sa oficiálne traduje o Uhroch, že sú vlastne tí Maďari. Pretože o Maďaroch oficiálna historiografia hovorí, teda nie o Maďaroch, aby som sa správne vyjadril. Zdroje spomínajú Uhrov alebo Turkoj, keď to spomenieme Porfirogeneta. Oni spomínajú vlastne obdobie nejaké zhruba to 9. storočie, to príchodu do Karpatskej kotliny. Ale taká povesť vremených liet od Nestora. Nestor nám spomína v svojich záznamoch, že boli to nejakí bieli Uhry, spomína to aj vlastne tá kniha Stepanaja, ktorí prišli tu na naše územie údajne v nejakom období zhruba 4. 5. storočí. On ešte príchod tých bielých Uhrov nejakým spôsobom nešpecifikuje. Hej. Čiže tí bielí Uhry tu už boli dávno pred tým, ako tu boli nejakí tí čierni Uhry, alias Maďari, ktorí sú uvádzaní ako Maďari, ale aj tí druhí, aj tí čierni Uhry podľa všetkého boli takisto určitý spolok slovanských kmeňov. Hej. Čiže bielí Uhry tu boli a máme tu k tomu... Takže nielen... etnicky sú bieli ľudia, hej, aj tí... No, toto je zaujímavé, ten pojem bielý, vlastne čo to znamenalo. Pretože poznáme nielen bielých Uhrov, poznám historiografia, pozná aj bielých Hunov, pozná bielých Kumánov, dokonca bielých Venetov. Hej. A teraz, a kto boli tí bieli? Hej. A na to nám pekne hovorí Prokop Jos zo 4. storočia, ktorý vlastne opisuje bielých Hunov niekde v oblasti Kaspického mora a Aralského jazera, ktorý hovorí o tom, že bielí Huni vlastne sa líšia od ostatných Hunov tým, že majú bielu pokožku. To znamená, jednoznačne je definovaný rozdiel na základe nejakých vlastne etnických črt. Hej. To znamená, opisuje europoidné plemeno v danej oblasti, to znamená Európanov, a v danom období vlastne sa na tomto mieste vyskytovali len príslušníci alebo nositelia genovej mutácie haplov skupiny R1A, ktorá vlastne pochádzala v danej oblasti z ruských rovín, z oblasti, ktoré vlastne obývali v tom čase, oficiálne Slovania neexistovali v tom čase, ale ktorí pochádzali vlastne z oblasti a dnešnej východnej Európy. Ale bavíme sa teraz o nejakej genetickej skupine. Bavíme sa o genetickej, a to je ďalší prvok, vlastne, ktorý vypovedá o tom, že v dnešnom Maďarsku, kde by mali byť nejaké tie, o Maďaroch sa hovorí, že vraj sú ugrofíni, mali by byť ugrofínske gény. Hej. A je zaujímavé, že práve Maďari sa javia ako najeurópskejšie obyvateľstvo v rámci okolitých krajín, ktoré má vlastne najnižšie ugrofínske alebo najnižšie percento výskytu ugrofínskych génov spomedzi krajín Poľsko, Slovensko, Rumunsko, Srbsko, ale aj Českej republiky a Rakúska. Hej. Čiže vlastne jedno z najnižších. Počkajte, ten ugrofínsky gén, to je tá haploskupina N. Haploskupina N, áno. A to je akože, povedzme, to majú Fíni? Áno, toto majú Fíni, tuším, pokiaľ ma pamäť neklame, nejakých 60%. Hej? Čiže vlastne preto sa tomu hovorí, že ugrofínske, lebo tam vlastne semerom od Fínska na sever až Chantom Mansom, kde je Chantísko-Mansísko, dneska vlastne za Uralom vlastne prevažuje alebo dominuje tá haploskupina N. No dobre, ale teraz ja neviem, ja sa pýtam teraz. Jasne. Bavíme sa o ugrofíns, keď povieme ugrofínsky, bavíme sa o etniku alebo o jazyku? Bavíme sa o génoch, keď hovoríme o haploskupine N. Hej. Čiže vlastne, ak tu prišli nejaké ugrofínske kmene, ako z toho hovorí oficiálne, dávajú to práve ich pôvod do Chantíska-Mansíska niekde. V knihe sú pekne vlastne definované, vlastne, aké percentuálne zloženie genových mutácií majú Chanti, aké majú Mansi, aké majú Maďari. Hej. Čiže jednoducho je zjavné, je očividné, ak sa vlastne robili sa genetické výskumy, robili ich pán Sforza, potom si Maďari robili aj vlastné, vyšli nám ešte, že sú ešte viac Slovania, ako vlastne to vyšlo Sforzovi. Čiže viac menej tie gény preukazujú, takisto potvrdzujú to, čo vlastne hovoria písomné zdroje, že vlastne Uhry, ktorí tu sem prišli, či už biele alebo čierni, museli byť slovanské kmene. Dobre, teraz ide o to, že viem, že to aj Maďari urobili. Potom som niekde čítal, to je pár rokov naspäť už,
že oni to vysvetľujú tým, že vlastne sú obklopení slovanskými národmi, tak sa to tak premiešalo, bo býval to jeden štát, bo voľný pohyb ľudí hore dole, proste, že sú tak namiešané so Slovanmi, že akože proste, bohužiaľ, že už je to tak. Na druhej strane, ale táto haplo skupina N sa odozdáva po otcovskej línii však. Áno. To znamená, predstavme si situáciu a ja potom poviem konkrétne príklady. Príde sem nejaké dobyvačné etnikum, alebo príde niekde dobyvačné etnikum, kde sú prevažne muži, však tak sa to píše o týchto Uhrov. Dokonca niektoré zdroje uvádzajú vlastne Uhorsko-Polská kronika napríklad konkrétne, že prišiel Attila so svojimi bojovníkmi a vlastne začali zobrať si za ženu manželku nejakého kniežaťa miestneho Sklavonského a ostatní jeho bojovníci sa krížili s ženami Sklavoncov. Miestnymi. Áno. Čiže doslova je to opísané. To znamená, tá výmena genov tam musela nastať. Hej. A poďme teraz ku príkladu. A v Európe sa vyskytuje mongoloidná haploskupina, haploskupina Q. Najvyššia koncentrácia haploskupiny Q sa ťahá zhruba od južného Švédska, kde má zhruba 4 až 5% zastúpenie, a cez Nemecko, kde je to trošku nižšie, a opäť po relatívne vysokú koncentráciu v 4-5% na juh Francúzska. Čiže existuje nejaká taká pomyselná línia juh Švédska a povodie rieky Rín až vlastne juhovýchodné Francúzsko. Tam zhruba v tejto oblasti bola zóna medzi Hunskou ríšou a medzi ríšou Rímskou. Bolo tam vlastne sústredené nejaké vojenské etniká, ktoré vlastne bojovali buď na jednej alebo na druhej strane. A haploskupina Q vlastne sú tie mongolidné národy, ktoré vlastne sa vyskytujú v dnešnej Ázii dodnes. A títo Huni, o tom nikto nepochybuje, všeobecne, keď si pozriete vlastne literatúru na túto tému, vlastne hovoria o tom, že to priniesli tam Huni. To znamená, že to hunské gény. Čiže prišli sem Huni. Slota o tom rozprával, keď bolo žratý, hej. prišli teda Huni, hej, ktorí vlastne zanechali reálnu stopu 4 až 5% a dokonca aj v oblasti, ktoré sa veľmi neopisujú, a to je juh Švédska, ako že bola nejaká postihnutá vlastne táto oblasť nejakou hunskou inváziou, napriek tomu tam gény sú. Zostali tam po tej inváznej voľne. Hej. A teraz otázka znie. Ako to, že tam tie gény ostali a keď prišli vlastne nejakí Uhri, ktorí mali nejaký ugrofínsky pôvod a v Strednej Európe tie gény nezanechali. To znamená, že tí Uhri, ktorí prišli, či už bieli alebo čierni, nemali ugrofínske gény. To je jediná logická odpoveď. Že to neboli totožní s Hunmi. A nemali ugrofínske gény. To sa bavíme teraz o haploskupine N, ugrofínskej. Haploskupina Q vlastne sa nachádza zhruba na západ od dnešného Mongolska. Majú to nie Mongoli, čo sa týka Mongolska, tam je to minoritných percentách, ale vlastne je to hneď tesne na západe, teda sú to kmene západne od Mongolska. No dobré, a robil sa nejaký, keď vravíte, že to bolo teda od Švédska, dole, alebo južného Švédska po južné Francúzsko, a robili sa testy na haploskupinu Q v Maďarsku dnešnom? A takto existujú vlastne európsky genetický výskum. Keď tvrdia, že sú húni teda pôvodom. Európsky genetický výskum a tam sú sústredené vlastne všeobecné dáta, aj keď tá percentuálna zložka je dosť ešte relatívne nízka, teoreticky môže niečo vyskočiť, vlastne tam je to určitá pohyblivosť, ale čím viac sa to zaustuje, stále sa tie percentá zhruba potvrdzujú, čiže tam to vychádza tak, že vlastne všetky okolitné krajiny majú vyšší výskyt haploskupiny Q aj haploskupiny N ako samotní Maďari. Hej. Už to načrtáva čosi, hej, a vypovieda teda o čom si, že nie je to až tak v súlade, ako sa to vlastne oficiálne vykonštruovalo alebo vytvorilo, hej, a čo je momentálne ako oficiálne platné a čo sa učí na škole. No dobre, a teraz budem konšpirovať, ale toto je iba zase otázka. A nie sú tí Maďari potom vytvorení, alebo to lepidlo, to gro, čo tvorí vlastne, čo robí s Maďarov, nie je to tým, že to nie je genetika, ale jazyk? Áno. No, viac menej to potvrdil aj Landwehr, hej. Čiže vlastne je to maďarský autor, ktorý napísal, už sa nepamätám názov jeho knihy, ale dosť taký rozruch. A to bola taká maďarská propaganda, nie? Hej, bolo to viac menej, ako potreboval. Vlastne, lebo viac menej pár rokov predtým prišiel Sforza tým, že Maďari sú prevažne Európania, a teda Slovania.
A on nejakým spôsobom reagoval na to a práve toto vypichol, že práve jazyk je to, čo ich vlastne robí tým odlišným. Hej? Čiže vlastne nie je génia, ale jazyk. Akože s tým možno len súhlasí. Samozrejme, je jazyk je to, čo ich odlišuje od nás. Hej? Ale predko máme spoločných. Hej? Dobre, dáme si krátku prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. Mojím hosťom je pán inžinier Oskar Trengroš a bavíme sa viac menej o tej jeho knihe. Ale chcem jednu vec upozorniť, iba chcem, ak ste tí, čo ste Maďari a počúvate a už vám vierie krv, tak hoďte si Radepur alebo niečo. Táto relácia určite nie je protimaďarská. Hej. A keď budeš počúvať dokonca, tak zistíš, ale treba s otvorenou mysľou samozrejme počúvať. Pán Trengroš, chcem sa vás spýtať jednu vec. Kde vlastne... Lebo Maďari o Uhorsku nerozprávajú absolútne, však oni rozprávajú o Maďarsku, pre nich bolo Maďarsko aj to, čo je teraz, aj 64 žuba, aj neviem čo, aj čo aj bolo predtým. Že kde vlastne vzniklo to slovo, že Uhorsko, alebo Uhor, alebo viete, ako to bol nejaký etnikum, nejaký národ, čo to bolo? Oficiálna historiografia nemá v tom celkom jasno. Čo je logické, hej? Sú rôzne hypotézy, či to pochádza z nejakých tých azijských, teda je oficiálna taká predstava, že pochádza z nejakých azijských plemien. Ale no, vlastne... Ja vás to prenašam, lebo takto, takým ľuďom, takým menej chápavým, ako som ja, ten Uhor a Maďar vlastne splýva nejakým spôsobom. Uhor bol možno niekedy v 19. storočí, teraz už je Maďar, hej, ale prakticky je to to isté. Hej. U nich áno. No ale u nás tiež u niektorých, rozumiete? Jasné. Ja hovorím jedno. Skúsme sa zamerať teda. Vieme, že Uhry tu boli. Vieme, že Uhry boli spájani so Sklavmi. To znamená, máme konkrétne historické zdroje, ktoré som spomínal, ktoré hovoria o tom, že Uhry boli Slovania. Preto sa vlastne, myslím si, že z toho logického dôvodu by bolo dobré sa pozrieť na to, čo ten samotný pojem Uhor znamená. Hej? Ako pomenovanie tohoto, povedzme, že etnika, alebo vlastne samotnej krajiny Uhorsko. Hej? Čo to vlastne znamená? V našom jazyku napríklad. Hej? A v našom jazyku máme k tomuto viacero ekvivalentov, hej, ktorý má vlastne podobný slovný základ. Poznáme úhora ako rybu, poznáme úhor ako ľadom ležiacu zem, poznáme, neviem, preženiem úhorku a poznáme napríklad, možno môžeme povedať, že úhorená zem je tiež nejakým spôsobom úhor. Hej, má tam to vlastne to slovné spojenie úhor. A vlastne máme nejaké konkrétne slova, ktoré vlastne slovným základom sú vlastne totožné s týmto pojmom. Hej. A teda, ktoré je to správne? Existuje taká predstava, už starší vlastne slovenskí autori, ktoré potom aj tí novší prevzali, sa držia vlastne... ešte ďalšej verzii, ktorá vlastne je dosť taká exponovaná a to je vlastne chápanie zmyslu alebo pojmu Uhor ako krajina Uhôr. To znamená krajina pod horami alebo medzi horami, ktoré tvoria z jednej strany Alpy a z druhej strany vlastne Karpatský oblúk. Čiže vlastne krajina Uhor, to znamená krajina pod horami, čiže Uhorsko. Hej. S týmto je možné z časti súhlasiť, ale ja si dovolím tvrdiť, že je to len nejaký, by som povedal, už následok iného skutočného pôvodu. A ja sa držím vlastne tohoto pojmu, že Uhor vlastne je, zdrojom je vlastne ryba Uhor. A teda, že prečo? Hej. A nejaké reálne vysvetlenie, hovoril som, že historiografia nemá v tomto celkom jasno, čo je logické, lebo jednoznačne neexistujú a vlastne nejaké vysvetlenia historické, že to pochádza to meno stadiaľ. Ale keď hovorím, že neexistujú, tak musím sám seba poprieť teda, lebo jeden zdroj je. Jeden zdroj vlastne ponúka nám exaktné vysvetlenie, že sa jedná o rybu Uhora. A je to vlastne zdroj, ktorý som už spomínal, je to vlastne Nestor, v povesti Vremenný liet nám hovorí. V súvislosti s čiernymi uhrami nám hovorí, že šli Ugri horou Ugorskou a došli k Dnepru.
Hej. Okrem toho, že spomína pojem Ugor, hora Ugorská, spomína aj cestu, ktorou sa vlastne samotní Uhri uberali. To znamená, uberali sa horou. Hej. Čiže šli horou. To znamená, nešli nejakými stepami, ale šli horou. Hej. To je tiež taký zaujímavý poznatok, ale vráťme sa k samotnému pôvodu Ugor. Oni hovorili, šli Ugri. To znamená, Nestor ho spomína samotné slovo Ugor. V ruštine Ugor značí Úhor. Ale Úhor v zmysle etnikum, to znamená obyvateľ Úhorska, je Venger po rusky a krajina Úhorsko je v ruštine Vengria. To znamená, očividne hovorí o tom, že alebo spája pojem rybu Úgor v ruštine s samotným menom etnika Úgri. Hej. Čiže vlastne nám ponúka vysvetlenie. Možno na to namietať, samozrejme, keď sa dívame na veci objektívne, že súčasné ruské Venger, Vengria, možno bolo prevzaté v neskorších časoch z polštiny, kde vlastne rovnako hovoria Vengria, kráľovstvo Vengier, a vlastne takto Poliaci nazývajú Uhorsko a Uhrov nazývajú identicky teda Vengri. No, zase sme u toho, že nejakým spôsobom, bo toto je hranie so slovičkami. Samozrejme. Ja som toto počul Mira Švidského tieto veci rozprávať tiež. A zase hrávame sa so slovičkami z dnešného poňatia týchto vecí. Za tie stáročia, alebo bavíme sa teraz koľko, 12 storočí, to sa mohlo zmeniť, zdomácniť, prevziať z niekade, ale rozumiete tie slová rôzne? Jasné. A nemuseli byť zrovna, viete, že pokiaľ nemáte, ja neviem, záznam z nejakého 9. storočia, 8. že teda áno, táto oblasť bola Uhori, že tak sa volala, ja neviem, hej. Áno. Tak ono je to, potom sú to iba špekulácie. Preto chcem pokračovať ďalej. Vidíte, že sa dívam na veci objektívne, to znamená, pripúšťam aj tú možnosť, že to do ruštiny došlo neskôr, a že vtedy ten Úgor bol vlastne už aj pomenovanie tých Úhrov, ale už tá samotná zvláštnosť, že Úgor ryba v ruštine a Úgor kmeň vlastne majú identický, alebo vlastne je to identický vlastne tvar. A to isté máme aj v slovenčine, Úhor ryba a Úhor Úhor ako príslušník Úhrov, alebo Uhorská. A zaujímavé, že to isté napríklad máme aj v polštine, ale tam už je iný tvar. Tam je vlastne, oni hovoria Uhrovi Vengoš a krajina je Vengria. Čiže tam je ten istý vlastne je to iné slovo, iné stavby, teda očividne vlastne tvar slova nie je zhodný s ruským Úgor alebo so slovenským Úhor. Hej? Ale takisto pojmy Úhor, obyvateľ krajiny a Úhor, ryba majú rovnaký slovný základ. A obdobne je to napríklad aj v latinčine, kde je napríklad Úhor, ryba sa povie Anguilla a Úhor, obyvateľ Uhorska je, boli Angri, Ungri, Hungri a podobne. Čiže ten Ung, Anguilla vlastne je opäť ten základ je veľmi, veľmi podobný až identický. Hej? Čiže vlastne toto je taká prvá vec na zamyslenie, ale ja tvrdím jedno. Naozaj, pokiaľ by to bolo len tak, že vlastne máme tu len tie slovné hračky, lebo naozaj slova sa dajú naozaj prekrúcať rôzne. Pokiaľ máme takéto slovné hračky a nič viac, a tvrdiť na základe toho, že to bola ryba Úhor, je naozaj by bolo dosť, povedzme, že plitké. Hej. Ale ináč, v historiografii takéto vysvetlenia už sú postačujúce na to, aby sa to tvrdilo, že to je fakt. No dobre, ale pozrite sa, aha, toto je, čo je toto? No. Rozumiete? No, no, ale pred 30 rokmi to nebolo no, myš. Viete, myš. Hej. Ako, ja iba tým chcem povedať, že vlastne postupom času a jak spoločnosť sa vyvíjala a jak sa tie národy miešali, tie slová mohli naozaj nejakým spôsobom z jedného do druhého preskočiť národa a mohli sa používať na iné veci a to, čo poznáme teraz, nemuselo platiť pred 1200 rokmi, toto hovorím ja iba. Hej, že nemuselo to tak byť. Máme dôkazy hmotnej kultúry, okrem ďalších dôkazov. Napríklad takúto mincu, ktorá bola nájdená len na území... To, tak, dobre. Tak. Tak, len na území Slovenska, konkrétne na území Bratislavy. Tá minca sa volá Mákius. Áno.
A píše sa to Macius. Macius je pravdepodobný výraz, ako sa to vlastne mohlo čítať foneticky, aj keď to dneska s určitosťou tiež nevieme. Slovný základ toho Macius je vlastne mak, mok, to znamená mokrý. Áno, čiže tvar mokrý, hej, je to evidentne slovenské slovo. Táto minca je považovaná za keltskú mincu a je datovaná zhruba do 1. storočia nášho letopočtu. Čo je veľmi zaujímavé, na jednej zo strán tejto mince sa nachádza úhor. To znamená, ten úhor fyzicky, keď sa dostal na mincu... Tak na ktorej strane to máte? Nech sa mám to strana, strane, počkajte. A 132 by tvoľ. Krátke ruky mám. Slabé svetlo, ale lepšia vyhovorka. Čiže no, je tam vlastne minca, kde je evidentne zobrazený úhor. A teraz, že a prečo? Nemohol by to byť taký tučnejší had? Hej, môže to byť tučnejší had, interpretuje sa, že to je drak a tak ďalej. Prečo? Dávajte pozor. Táto minca bola strieborná. Hej. A všimnite si jednu vec. Úhor je vyvinutý do klopka, môže to mať rôzne interpretácie, to, co v našom prípade nie je podstatné. Čo je dôležité? Úhor má veľké oko, minca je strieborná, to znamená, tá strieborná farba má svoj význam a za ušami má také krídelko. Vidíte ho? O čom to je? Úhor v podstate je vlastne hadovitá ryba, čiže áno, môže to byť had, čiže hadovitá ryba, ktorá vlastne má malé plutvy za hlavou, presne ako sú zobrazené na tejto minci. A zväčšené oko je symbol pohlavnej dospelosti, keď vlastne keď úhor sa dostane do štádia pohlavnej dospelosti, zväčšia sa mu oči a uzavrie tráviaci trakt. Jeho sfarbenie nadobudne striebristú farbu. Máme tu mincu, striebornú mincu, strieborná farba, máme tu zväčšené oko a máme tu vlastne krídelka za hlavou. Je to evidentne zobrazený úhor. Úhor na minci z 1. storočia vypovedá, že je to nejaký faktor, ktorý bol nejakým významným činiteľom v minulosti a nejakým spôsobom nám to nie opäť priamo v súvislosti s úhrami, ale opäť nám naznačuje, že samotný úhor ako ryba mal nejaké možno mytologické, možno nejaké praktické využitie alebo použitie, alebo mal význam v rámci vtedajšieho sveta. To znamená, nie je to nič imaginárne, máme dôkaz hmotnej kultúry, že úhor bol nejakým spôsobom vnímaný. A máme aj písomné dokumenty, napríklad Jordán, Jordanes v 6. storočí nám zanechal zaujímavú informáciu, že v povodí rieky Dnieper, ale len v jeho hornej časti, sa vyskytovala ryba bez kosti. Je to očividný opis úhora, ktorý označil ako, že bola veľmi chutná. A naozaj tá ryba bola veľmi chutná, je považovaná aj dodnes za delikatesu. Hej. A dokonca sa mi podarilo nájsť informáciu o tom, že Da Vinciho posledná večera, kde vlastne tých 12 apoštolov tam sedí, je tam Kristus, tak majú na stole vlastne úhora podávaného s pomarančom, s plátkami pomaranča. No vlastne... a už sme pri puske. Ježiš bol Slovák. Nie, ako, toto ja som nikdy netvrdil, ani jednoducho, oni si tam povyťahovali veci, a, ktoré vlastne poplátali tak, aby zosmiešnili. Ako chcete niekoho poraziť a nemáte fakty, tak používate takýto záver. Dobre, podrite sa, mne ide o jednu vec, že niekedy, keď nevieme, teraz viem, že to robia historici na schvál, alebo že vy ste to urobili na schvál. A ľudská myseľ je taká, že keď niečo nevie, alebo proste niečo hľadáte, vytvoríte si nejaký obraz o niečom a potom, čo ostatné dohľadáte, tak sa to snažíte dopasovať do toho už vo vašej hlave ano. Nejakého obrazu vytvoreného. Áno, tak to je. No a to sa vás sem spýta. Dobre, aspoň fajn, že viete, že to uznáte, že je to tak. Samozrejme, že ste človek musí. Či ste našli pri tých svojich výskumoch pri tom hľadaní aj také veci, ktoré vám nepasujú do toho vášho krámiku malého. Nie, nenašiel. A poviem vám, ako som došiel k tomuto. Hej? Lebo toto, k tomuto, že Nestor spomína úgor vlastne v zmysle ryba a vlastne dá sa to vlastne charakterizovať aj na kmeň. K tomu som došiel až potom, keď táto kniha bola vyšla. Ja som si to vtedy aj neuvedomil. Hej. A keď túto Nestora aj túto vetu, túto jeho pasáž tu spomínam, ale nedávam to do tej súvislosti, lebo mi to jednoducho nenapadlo. Ja som na to totiž prišiel úplne inak.
Urobil som si jednu vec. Dobre, ak byli Uhri, ak tu boli Uhri, ak by naozaj mal byť nejakým spôsobom Úhor ako taký, lebo ja si stále to preverujem, ako presne vnímam veci tak, ako vy hovoríte, že jednoducho človek si to môže podomýšľať a potom sám tomu uverí, ako to mnohí ľudia robia a potom hľada si len to, čo mu pasuje do kránu. Doslova, ja s tým súhlasím, lebo takto funguje tento svet. Ja som si ale najprv urobil to, že dobre, ak tu bol Úhor, skúsim si urobiť jednu vec, skúsim nájsť nejaké toponymické názvy, jedných z nich napríklad bolo Uhorsko, a ktoré vlastne nejakým spôsobom súvisia s Úhorom. Hej. Ak tu ten Úhor bol, ak bola minca, ak bola nejaká taká jeho tá pozícia v tom svete nejakým spôsobom dôraznejšia, nejakým spôsobom museli sa aj tie toponymické názvy zachovať. Okrem Uhorska muselo byť aj niečo iné. Urobil som ešte jednu vec, keďže Úhor je len u nás Úhorom. V Poľsku sa povie Węgorz, v ruštine Ugor, v nemčine Au. Tak som si zobral tieto v latinčine Anguilla. Zobral som si tieto tieto vlastné slova z týchto základných jazykov, vlastne okolitých krajín, plus latinčinu a hľadal som toponymické názvy. Príslušnej krajine, pod príslušným samozrejme, pod príslušným slovom danej krajiny a tieto názvy som našiel pomerne veľa a začal som si ich značiť na mapu. Vyšla mi čiara, zhruba, ktorá začína niekde na juhu Nemecka, Bavorsku a ťahne sa doslova až po tú pomyselnú Jugru, odkiaľ údajne prišli tí Uhri. Naozaj samotná Jugra a Ugri je tam nejaký vlastne spoločný slovný základ. Že takýchto názvov som našiel veľmi veľa. A keď som si ich naniesol na mapu, vyšla mi takáto čiara, ktorú som spomínal a bol som to zmentený. Prečo? Práve toto územie a aký to má súvis? Hej. O akom území sa bavíme teraz? Bavíme sa o území. Južné Nemecko. Niekde, kde Dunaj pramení. Čechy, kde pramení Dunaj, presne tak. Čechy, južné Čechy, celá Morava. Bavíme sa o severnom Slovensku, južnom Poľsku, pohraničí Ukrajina, Poľsko, Bielorusko, Stredbielorusko a vlastne ťahne sa to cez okolie Moskvy a smerom až po tú Jugru. Hej, čiže vlastne tam pekne som si vybodkoval to. No a potom som sa tak na to pozeral a vtedy mi ťuklo vlastne Úhor. Vlastne sme sa riešil som Úhora, takže logicky vlastne nejakým spôsobom som to vzťahoval na to. Pozrel som si mapu výskytu Úhora a je zaujímavé, že práve na tejto línii sa nachádza Európske rozvodie, ktoré je nejakým spôsobom hraničné alebo limitné v súčasnosti pre výskyt Úhora. Inak povedané, Európske rozvodie vlastne je v prevažnej miere v rámci teda strednej Európe až po tú zhruba Moskvu je viac menej rozvodím medzi Baltským úmorím a Černomorským. Hej. A v Černomorskom úmori sa Úhor nevyskytuje už prirodzene. V súčasnosti ale. Dobre, ale rozumiete, zase pred 1200 alebo 1600 rokmi si myslím, že tie rieky vyzerajú trochu inak, veď pred nejakými 100-200 rokmi sa začalo s reguláciou, takže viete, to muselo byť močariská všade, mŕtve ramená, jazera, ja neviem, čo dnes nemáme. Presne tak. Veď o to ide. Veď samotný Jordán ho spomína v 6. storočí, že na hornom toku rieky Dnieper bola tá ryba bez kosti. Hej? Keď si pozriete kostru Úhora, on má naozaj iba chrbticu, nič viac. Ale dneska už sa tam nevyskytuje. Hej. A keď sa pozrieme na vlastne tú vlastne schopnosti, tie schopnosti Úhora, vlastne, ako vlastne on funguje, on ťahne v určitej fáze svojho života proti prúdu riek. Hej. V súčasnosti dojde pod tomu rozvodiu a tam ako zastane. Hej. A na Slovensku sa vyskytuje Úhor takisto, je v prevažnej miere, ale je vysádzaný v súčasnosti. Hej. Ale napriek tomu na hornom toku Dunaja, keď ešte neboli tie aj kanály vytvorené, dneska už sa môže šíriť aj tými kanálmi, kde sú prepojené vlastne jednotlivé časti Nemecka medzi sebou vlastne vodným nejakým vodnou nejakou cestou. Vyskytoval sa Úhor vlastne pri pramení Dunaja dávno predtým. Hej. Čiže bolo to známe.
A existovala taká teória, ktorá v súčasnosti nie je uznávaná, že Uhor vlastne prechádzal suchou cestou cez nejaké územie z jedného úmoria do druhého, vlastne na nejakých priaznivých úsekoch, ktorých môžeme počítať nejakých stovkách metrov. A Uhor je toho schopný. Ešte máme záznamy z 50. rokov, keď ešte výskyt Uhorov v rámci Európy bol pomerne vysoký. Potom prišlo vlastne v tom 20. storočí nejaká ťažká choroba na Uhori, kde 99% populácie úplne akože vyhnulo. Hej, prežilo naozaj len možno vďaka človeku, že nejakým spôsobom udržal jeho populáciu. Ale Uhory ťahli doslova riekami hore prúdom a keď narazili nejakú vyššiu kaskádu, jednoducho vyšli na skaly a prešli po skalách, obišli vlastne tú výškovú nerovnosť. Samozrejme mnohé uhynuli, ale po ich chrbtách sa ťahli vlastne ďalšie a ďalšie, až sa dostali vlastne až k tomu prameňu. A tu teraz vlastne naviažem na to, čo ste povedali, boli rozsiahle územia, vlastne bolo podstatne viac vody. Určite áno, bolo viac vody. Močariska boli a cesto viac vody. Ja môžem aj jedno konkrétne územie potom neskôr spomenúť. Tu na Slovensku a bolo viac vody a vlastne Uhor na určitých priaznivých úsekoch doslova dokázal prejsť mokrou cestou, nielen vlastne po nejakej vlhkej tráve po stráni, mokrou cestou z jedného úmoria do druhého. Hej. A horný tok Dnepra je na to ideálny. Hej. Samotné, keď už spomíname tie pripiatské poďmočiare, vlastne tamto prepojenie je naozaj akože úplne na to ideálne, ale aj na Slovensku máme takéto územia. A čo ešte v tejto veci možno je treba povedať, že to je tiež veľmi zaujímavé, že vlastne Uhor má ako keby šiestý zmysel na vodu. To znamená, keď ho kdekoľvek vypustíte, on okamžite nájde najbližšiu vodu, najbližšiu rieku, stojatú a tak ďalej. A Uhor bol nájdený v oblastiach, odľahlých jazerách, bez prítokov, bez akýchkoľvek nejakých vlastne spojení s nejakou inou vodou, bol nájdený vlastne Uhor aj v takýchto vodách. To znamená, on prešiel po vlhkej tráve alebo je schopný prekonať krátke vzdialenosti po vlhkej tráve a vlastne dojsť do takýchto odľahlých mokrín, mokradí, jazierok a tak ďalej. Dokonca bol nájdený v nejakej budove opustenej, na štvrtom podlaží, pod strechou, to povie Rinva, alebo Okapová rúra, áno, ďakujem. Čiže vlastne v Okapovej rúre tam boli nájdené. To znamená, ich schopnosť vyhľadávať vodu a prekonávať prekážky je neuveriteľná. Takže je veľmi pravdepodobné, že vlastne Uhory prekonávali práve toto rozvodie a dostávali sa vlastne aj do Čiernomorského úmoria, v prevažnej miere do tých horných tokov a dostávali sa vlastne aj na územie Uhorska, kde východná časť Uhorska, kedy bola doslova posiata barinami, bažinami, slepými ramenami a tak ďalej. A to vieme aj napríklad z reálnych zdrojov, kedy sa zachovali mapy, alebo reálne existujú mapy z 19. storočia, kde vlastne sú zachytená situácia pred reguláciou riek v Uhorsku a kde krásne vidno, ako východ Uhorska je doslova takmer modrý. Hej, vlastne tam to bolo popredkávané. Tam okolo Tisy, tam je to áno, stále také. Áno. No nie úplne, ale stále je to tam veľmi, veľmi pekné. A kedysi to bolo podstatne rozľahlejšie. Dokonca bolo to tak rozľahlé, že ešte starší autori rozlišovali a konkrétne konkrétni autori vlastne rozlišujú do polovice toku dnešného rieky Dunaja, dnešnej rieky Dunaja, zhruba kde končila Panónia, tá sa volala Danuvius, táto rieka, a zhruba od tých dnešných železných vrát smerom až ku koncu bol nazývaný Ister. A to napríklad rôzni autori uvádzali obidve mená. Hej? To znamená, je tam Danuvius, je tam aj Ister. Ako keby tam bola nejaká deliaca čiara a boli tam pravdepodobne obrovské vodné plochy. Hej, ideálny priestor pre vlastne výskyt tohoto úhora, ktorý prechádzal vlastne mokrou, možno aj suchou cestou cez toto európske rozvodie a vlastne vyskytoval sa o vysokej miere práve v týchto oblastiach. No dobre, ale teraz čo to má spoločné s tými úhorami? Ešte poviem takú zaujímavú by som povedal naozaj opäť ďalšiu slovnú hračku, ďalší čriepok. Samotné slovo úhor má v svojom základe slovo alebo tvár alebo časť hor, to znamená hora. Hej. A je zaujímavé, že vlastne keď prekonával európske rozvodie, väčšinou prekonával vlastne horské oblasti, čiže ako keby mohli by sme povedať, že je to tvor, ktorý sa vyskytoval u hory, preto možno
v našom jazyku bol pomenovaný Úhor. A jedno také čarokrásne miesto sa nachádza v katastri obci Štrba a Šuňava. Bol som tam osobne, kde v súčasnosti, ešte v súčasnosti, jednotlivé potoky jedného a druhého úmoria sú vzdialené doslova 100 metrov. A na starších mapách som našiel, že tieto oblasti boli preplnené alebo boli vlastne bažinaté. Hej, boli tam mokrade. Uh-huh. A to bola ideálna cesta, vlastne mokrou cestou pre úhora z jedného úmoria do druhého. A keď sa postavíte na Štrbu, tak vidíte štíty a ste úhory. Hej. To len nakoľko dávam na také, by som povedal, odľahčenie, že ten názov Úhor nejakým spôsobom súvisí s horou. A nebude to len tak na ľahkú váhu, pretože samotný Nestor hovorí, šli Úgry horou Úgorskou. Hej. To znamená, hora Úgorská išli, pokiaľ prišli k Dnepru, zhruba to spasuje na Valdajskú vrchovinu, ktorá je na rozvodí. To znamená, Úgorská hora na rozvodí mala meno Úhorská hora, kde je jasný súvis tvaru Úgor a hora Úgorská. Dobre, dáme si krátku prestávku a potom sa pozrieme teda na Úhorov, na ľudí. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vitajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Dobre, myslím si, že tie triby sme rozobrali teda bohate. Ale vy ste spomínali tých bielých úhorov, o ktorých teda ale veľká zmienka neexistuje. A vravili ste, že v 4. storočí? Bielí úhry, áno, sú spomínané zhruba. Teda nie je presne definované obdobie. Hej? Vlastne Nestor začína datovať zhruba od 9. storočia. Bielých? Nie, všeobecne začína datovať tú svoju výpoveď, ktorú vlastne zaznamenal. A do tohoto zhruba 9. storočia len opisuje nejaké kmene, ktoré boli a tak ďalej, sa prelínali, nastupovali jedni po druhých, ktoré vlastne spomína v určitom priestore, spomína aj slovanské národy a tak ďalej, ale nešpecifikuje obdobie. Hej? Čiže tvrdiť, že to bolo vtedy a vtedy, by bolo naozaj veľmi odvážne a nesprávne, ale zhruba on to datuje do obdobia, kedy sa tu vyskytovali nejakí obry, ktorých my spájame väčšinou vlastne s Avarmi. Čiže vlastne zhruba to 4. 5. storočie, kedy tu máme záznamy o Avaroch, a ktorí sa vyskytovali aj neskôr v záznamoch. Čiže môžeme zhruba datovať do tohoto obdobia, že sa tu vyskytovali, alebo že spomína v súvislosti s našim územím teda týchto bielých úhrov. A potom sú ešte spomínaní, hovorím v tom zdroji Stepania, kde vlastne je to 9. storočie. Hej, čiže vlastne máme tu tých bielých uhrov, ktorí vlastne sú nazývaní bielí uhry. No a potom tu máme uhrov, už len nie s prívlastkom bielý, na Salzburskej doske, čiže je to nejaké zhruba 4. 5. storočie. Čiže môžeme sa domnievať, že sú to práve títo bielí uhry. A čo je zaujímavé, títo bielí uhry sú vlastne spájani sú na tejto doske, sa vyskytujú s inými germánskymi kmeňmi. Takže môžeme sa nejakým spôsobom domnievať, že išlo o nejakých Germánov, ale opäť aj v tomto prípade platí, že historicky Germáni nemajú, alebo nesúvisia, nie je priama línia medzi Germánmi alebo Nemcami v súčasnosti, aj keď tá spojitosť je, ale Germáni historicky sa delili na viacero zložiek, medzi nimi boli i tzv. Germáni Suevi, ktorí viac menej prekladáme dneska ako šváby, čo nie je veľmi šťastné, sú evy v jazykoch slovanských, v nárečiach slovanských by sa mali správne prekladať, či je to zahoračtina, či je to polština, ako slévy alebo slávy. Hej? Čiže vlastne boli to slovanské kmene, ktoré boli nazývané tiež germánske. K tomuto viac menej už sa začína prikladať aj historiografia na západe od nás, kde vlastne došli alebo dospeli k tomu, že vlastne tie genové mutácie haploskupiny R1a, vlastne, ktoré v rámci Európy je najväčší výskyt práve u slovanského obyvateľstva, sa to vyskytoval vlastne v princípe od doby bronzovej. Hej, to znamená, bol tu stále. Takže to prelínanie tých Germánov a tom, čo sa hovorí dneska Slovania, vlastne nejakým spôsobom muselo jestvovať. Ano? Čiže je to
je to nejakým spôsobom aj geneticky podložené a je zaujímavé, je veľmi zaujímavé, že keď som spomínal uhorskú toponymiu a národ Uhrov, teda tých bielých Uhrov, v iných jazykových mutáciách, ktoré som spomínal, takisto jestvujú reálne kmene, ktoré majú základ slova Úhor, ale v tom inom jazyku. Napríklad. V nemčine sme spomínali, že je to Ál, hej, a máme, poznáme kmene dvojakého druhu, to znamená, sú to Alani, ktoré sú považované za nejaké iránske národy, a potom sú Alamani, ktorí sa vlastne... To sú tie germánske. To sú tie germánske. A to je zaujímavé, že títo Alamani, ich hlavné sídla boli na rieke Main. To znamená, môžeme čisto teoreticky, špekulatívne povedať, že sú to Alani na rieke Main, to znamená Alemajni. Hej, to znamená Uhry na rieke Main. Hej. Po španielsky stále je Nemecko Alemania. Aj po francúzsky. Hej. A takisto poznáme, zoberme si latinčinu, Anguilla. A historické zdroje spomínajú, Ptolemaios konkrétne, spomína kmeň menom Suevi Anglii. My to dneska poznáme ako Anglovia. Hej. A on to situuje, tento kmeň, na rozvodie, alebo na sever rozvodia, medzi rieky, zhruba medzi rieky Labe, do trojuholníka Labe a Sála a česká rieka Ohže, alebo Uhže. Zajímavé, že opäť nachádzame toponymický názov Úhor. Hej. Zhruba do tejto oblasti, odkiaľ potom sa presunuli smerom do Dánska, odtiaľ už poznáme tú anabázu vlastne spolu so Sasmi, vpadli do Anglická, alebo na územie Veľkej Británie. A opäť máme v názve Anguilla, Angli, je to identické, a sa je zaujímavé, že títo Angli, títo Suevi Angli, v prvopočiatku sa nachádzali opäť na európskom rozvodí, kde boli tie úhory. A keď sa vrátim k Alanom, čo som spomínal, Alani rovnako a tí Alamani sa nachádzali na európskom rozvodí v oblasti Svepska Jura, dnešná Svepská Jura a Franská Jura. Hej. Čiže vlastne opäť tam vlastne sa ťahne to európske rozvodie. A čo je mimoriadne zaujímavé, čo exaktne potvrdzuje to, čo vlastne tu celý čas tvrdím, je, že presne na tomto území v oblasti Svepskej Jury sa nachádza mesto Ahlen, ktoré má očividne slovný základ identický s Alani. Hej. A toto mesto Alen má zhruba od 15. storočia v erbe Bielého Úhora v Červenom poli. Je tam exaktný pôvod Úhora. Aby som sa nedržal len Baltského moria, keď prejdeme rozvodne na druhú stranu a dôjdeme na mesto Altheim, ktoré sa nachádza v Černomorskom úhori, tiež má Al v svojom názve a opäť má Úhora v svojom erbe. To znamená, Úhora máme reálne na rozvodí zachyteného. Čiže jednak Alani, jednak Suevi Angli. A už keď sme pri tých Alanoch, najstaršia alebo jedna z prvých zmienok o Alanoch vlastne je spomínaná v tzv. Alanských vrchoch, ktoré vlastne sú identické s dnešnou Valdajskou vrchovinou, o ktorej sme sa zmienili ešte na začiatku, že je tá povestná Uhorská alebo Ugorská hora, ktorú spomína Nestor, ktorou vlastne šli Ugri, keď sa dostali vlastne k Dnepru. Táto oblasť sa volala Alanské vrchy. Je zaujímavé teda, že na celom tomto rozvodí, na celej čiare rozvodia, sa nachádzajú rovnaké toponymické názvy. Hej. O Alanoch sa hovorí, tí sú trošku zahalení do takého rúška tajomstva, že sú to iránske národy, ktoré sem vpadli a tak ďalej. A neviem, ako sa k tomuto došlo, pretože genetika jednoznačne hovorí, že Irán, aj Severná India, bola osídlená z ruských rovín a toto je všeobecne známe. To nešíria len ruské zdroje, to je oficiálne aj na západných zdrojoch. To znamená, haploskupina R1A sa šírila zo strednej Európy smerom na sever, zaujímavé po európskom rozvodí. A zo severu potom vlastne boli osídlené Irán, Anatolia, dnešné Turecko a India. V dnešnej Indii tí Árijci, vlastne to boli títo v dobe bronzovej, pochádzali práve vlastne z tejto oblasti. A je zaujímavé, že tento pochod zachytil alebo zaznamenal aj vlastne Amianus,
ktorý opisuje pohyb Alanov nie smerom z Iránu do Strednej Európy, pretože zhruba v 4. 5. storočí sa naozaj Alani vyskytovali aj na Strednom Dunaji. O tom sú záznamy. Ale on to opisuje vlastne ako pochod z oblasti Pričiernomoria smerom do Iránu. Čiže presne naopak. V súlade, naozaj v súlade so výsledkami alebo s bádaním v oblasti genetiky. Tým pádom môžeme povedať, že tí Alani, alebo ináč povedané, ešte ináč poviem, on takisto spomína, že boli urozeného vznešeného pôvodu. A urozený vznešený pôvod je spájaný väčšinou v tých časoch s europoidnými rasami, to znamená s Európanmi. Z čoho je jasné, že sa jedná teda o vlastne európske plemena haploskupiny R1a, ktorí vlastne dneska sú národy, ktoré sú označované ako slovanské. Hej. Čiže je tam také krásne prelínanie toho pomenovania Alani, to znamená, keď to chápame ako Uhry, a vlastne týchto reálnych Uhrov, vlastne, ktorí sa vyskytovali opäť na európskom rozvodí. Hej. Čiže máme nielen toponymické názvy, ale máme aj národy. A možno práve títo bieli Uhry boli práve tieto kmene, ktoré vlastne v tom 4. storočí, lebo v 4. storočí naozaj tí Alani sa vyskytovali vlastne v priestore Dunaja, ono boli títo práve tí slovanskí Alani, Uhry, ktorí vlastne bieli Uhry, ktorí vlastne sa dostali do tam na územie Uhorska, ktoré obývali podľa Nestora Sklávy. Hej. Dobre, a kde sa vzali teda Maďari? A túto otázku treba položiť Maďarom. Hej. No, oni určite majú svoje vysvetlenie. Samozrejme. Ja sa nesnažím hľadať konfliktný. Nie, lebo takto, hej, čiže aby zase niekto nechápal ako provokáciu, lebo idete do Maďarska a áno, sú tam niektorí, že klasicky, ak sa niekedy taký stereotyp robil, viete, že husára, fúzia, tmavia, čierne a neviem čo, ale tak oni dosť boli tiež pomiešaní teda s tými Turkami, ale výzorovo, hej, vlastne kultúrne a spoločensky, ja nevidím žiaden rozdiel medzi nami a nimi. Nie. Jediný rozdiel vidím v tom jazyku. Iný jazyk, áno. No, ono, tak teda, ako to je teda? Viete, ako nerad by som povedal niečo, čo by vytváralo nejaké negatívne emócie. Ja, môjim cieľom nie je nejakým spôsobom rozoštvávať určité kultúry, určité národy a tak ďalej. To ja nechcem. Nie, mi treba za zaujímavosti. Ale určité historické zdroje sú reálne dochované, ktoré o tomto zložitom období, ktoré vlastne my poznáme Slováci ako maďarizáciu, vlastne jestvujú. Hej. A vlastne zochovali sa reálne doklady, či už to bol grof Sečanský, či kto bol, aký mal pôvod. Myslíte Sečeni, hej? Pardon, grof Sečeni, áno. Sečeni, hej. A či už bol, ja neviem, Petofi, či to bol ďalší aktéri vlastne. Myslíte Petroviča. Petroviča, áno. Čiže vlastne to bolo zložité obdobie, ktoré nejakým spôsobom doslova rozdelilo Uhrov na dve národy. Ja to, môj osobný poznatok, nemusí každý so mnou súhlasiť. Vy tam predpokladáte nejaký úmysel? Keď sa dívam teraz, čo sa deje v súčasnosti v Európe, je naivné si myslieť, že vtedy ľudia nerobili podobné veci. Ale to s tým začali Rímania, takže myslím si, že aj v 19. storočí už to vedeli a vedeli to veľmi dobre Angličania. Angličania to v kolóniách robili všetko. Áno, a Rímania to robili reálne. Tacitus, dokonca aj v knihe, ja to citujem, konkrétne pasáže, krásne opisuje, ako doslova poviem to takto, že preťahovali germánske kmene na svoju stranu, že im dávali nejaké výhody, že im dovolili, že nemusia platiť dane, len aby vlastne bojovali za nich. Hej? Či nejakým spôsobom manipulovali z ich kultúrou, vlastne porímčili a nejakým spôsobom použili vlastne proti ich vlastným. Hej? Či vlastne rozdeľuj a pánuj. Toto fungovalo vlastne naozaj od tých Rímanov, ako ste spomínali. Sú o tom exaktné doklady a vlastne je to používané ako nástroj vládnutia v podstate dodnes. Tak oni prakticky zobrali jednu skupinu ľudí alebo nejaký národ, buchli ho niekde inde. Ten národ, ktorý bol na tom cudzom území, bol cudzí, bol cudzí, ale áno, bol lojálny Rímanom. Áno. Ne?
No a tamto pôvodné obyvateľstvo dostávalo na frak. Áno. A to sa deje dodnes toto. No čo, to vidíme v Nemecku, v západnej Európe. Úplne to zdokonalo, teda dokonalo robili teda Briti a v Afrike, v Indii, áno, aj na Blízkom východe. No a teraz to robia tiež po celej Európe. Lebo... U nás teda zatiaľ nie, ani v Maďarsku nie, pán Boh zaplate. Ale vždycky taký Damoklov meč tu visí a možno, že je to naša politická reprezentácia stále má nejakú tú hrozbu, že vlastne ako náhle by sme sa pustili, možno, aj to taký môj taký predpoklad, že možno, aký by sme sa chceli pustiť nejakou vlastnou cestou, tak hneď by bola tu nejaká revolúcia a tak ďalej. A určité prejavy vidieť a určité vlastne doslova rozoštvávanie boli obdobia vlastne napríklad, keď vznikla taká národná koalícia ešte v dávnejších časoch, keď bolo HZDS, SNS a neviem ešte aká strana. A v tom čase začali dosť intenzívne narastať tie rôzne spory, rôzne videá a nejakým spôsobom sa začala nejaká zvíhať emocionálne nálady medzi Slovakmi a Maďarmi. A toto mám pocit, ako by sa stále vyťahovalo, ako náhle začneme niečo iné robiť. Hej? Čiže ako to týka politickej... No, možno treba vysvetliť poslucháčom, divákom, že Maďarom treba vysvetliť, že nepriateľ nie je v Žiline a Žilinčanom treba vysvetliť, že nepriateľ nie je v Budapešti. Hej. Nepriateľ je úplne niekde inde a jemu to vyhovuje, pokiaľ sa my budeme medzi sebou žrať. Áno, samozrejme. Hej. O to išlo vždycky. Rozdeľuje pánu. Ja som robil rozhovor s ministrom kultúry Cypra, ale tej severnej časti, tej tureckej. Alebo kultúry a športov, alebo čo. Na takej haciende sme sedeli tam. A oni sú tak polouznaní v Tureckom, ale ako inak nie sú, ale majú nejakú tú svoju vládu. A oni to vysvetlovali, oni, Angličania prišli, oni zobrali tých Turkov, tých tureckých Cypranov, alebo cyperských Turkov, policajtov, aké boli nepokoje dole na juhu. Hmm. No tak oni išli zasiahnuť. Áno. No a samozrejme, že tých Turkov, samozrejme tí grécky, tá grécka časť začala nenávidieť. Však, no, rozumiete, tak ako keby sa prišli českí policajti nejakú demonstráciu potlačiť. Áno. To je presne ten istý systém. Hej. A tým ľuďom to samozrejme nedochádza, lebo sú emotívne a sú povrchní a sú blbí. Bohužiaľ, je to tak. Hej. Ale takto sa to vždy robilo. Áno. Začali s tým Rimania a vybudovali tak obrovskú ríšu. Briti takisto, však nezapadlo slnko nad Britskou ríšou a robí sa to dodnes. A teraz je otázka, kedy to normálnym, obyčajným ľuďom docvakne. Nikdy. Že nepriateľ nie je ani v Budapešti, ani v Žiline, ani v Banskej Bystrici. Rozumiete? Nikdy. Lebo to sa tu môžeme donekonečna kúsať a oni sa rehocú, rozumiete? Zo svojho paláca, celou cestou do banky sa rehoce a naspäť. A my sa tu žereme a nadávame si jak takí hlupáci. No a celá tá vlastne uhorská anabáza je toho krásnym dôkazom, že vlastne, že tí Uhri naozaj, či už zo stránky genetickej, či už zo stránky pôvodu toho mena, pôvodu toho názvu, či vlastne celá tá historická línia tých kmeňov a tak ďalej, toponymický názov a vlastne všetko okolo vytvára taký vlastne určitý chumáč dát, ktoré jednotlivé do seba prekrásne zapadajú a dá sa vlastne na to nadviazať ešte na ďalšie toponymické názvy, nejaký reťazec pohorí a tak ďalej, vlastne, ktorý sa tiahne týmto rozvodím, aké sú jeho mená a tak ďalej. Je to strašne, strašne veľa týchto dát, vlastne, ktoré sú vlastne v tejto knihe a môže vlastne čitateľ a sám posúdiť, či je to reálne, či je to možné, alebo nie. Ja vždycky treba hovorím jednu vec. Každý by sa mal presvedčiť, či to je pravda, alebo nie. Ja som sa snažil písať tak, aby si to čitateľ mohol preveriť. No ja vidím, a nech každý zváži. Že to máte, však ja len, aby pre poslucháčov, ktorí majú záujem si to kúpiť, keď sa len pozriem na tie jednotlivé vlastne state, to nie sú odstavce, opis pádu Uhrov na Moravu a ich výboje v historických zdrojoch, stredná východná Európa na počiatku dejín, a potom stredná východná Európa pred príchodom Uhrov, Uhry, analýza príchodu Uhrov na Moravu, a nemaďarská svetoštefánska korona, ako sa z nášho Uhorska stalo cudzie Maďarsko, áno, Prešov, mýtus jedného názvu, fantomové dejiny. Takže ako, podľa mňa to je celkom zaujímavé čítanie, netreba to samozrejme
čítať ako Bibliu, ani tu by ste nemali, tiež treba rozmýšľať, keď určite Bibliu čítate a toto tiež. Ale uvádzate tam, ja som sa pozeral, to však uvádzate tam množstvo zdrojov. Poslucháči si to môžu a diváci takisto samozrejme preveriť a nájsť, a koho to baví a zaujíma a idú dlhé zimné večere, tak môže bádať, nie? Ja vždycky hovorím, keď sa človek niečomu dopátra, keď niečo si prečíta, nech predtým, jak sa naštartuje, alebo to odmietne, alebo to príjme, nech si to preverí. Dneska tento svet je zaplnený množstvom rôznych informácií, rôznych, ja neviem, guru zdrojov, kde vlastne tvrdia, ako, že toto je jediná pravda. Ja hovorím stále, nech si prečítajú to, čo píšem ja, nech si porovnajú s tým, čo tvrdí oficiálna historiografia, ale nech si aj zistia, na základe čoho oficiálna historiografia tvrdí to, čo tvrdí. A nech porovnajú zdroje, na základe čoho tvrdím ja to, čo tvrdím, a na základe čoho vlastne tvrdí historiografia tie naše zaužívané vlastne stereotypy o našich dejinách. A keď si porovnajú, zistíme, že váha alebo rozdiel je naozaj obrovský. Hej. No je, lenže zase nakoniec rozumiete, ja bez jedného aj bez druhého, pretože viem, jak to funguje, viem, čo používajú na nešťastných ľudí. Vždy je to predsa len, a vždy to bolo o tom rozdielu ja panujem, pretože to je najjednoduchší spôsob panovania. Rozumiete? Áno. Na čo? Ja prídem teraz, čo zoberiem vojsko a idem dobiť Maďarsko, a idem dobiť Slovensko, a na čo? Nech sa požiarú medzi sebou. Nie? Rozumiete? No. A to, na to stačí strašne málo. Použijem Užite. Jednu skupinu, druhú skupinu a oni už potiahnu tých hlupákov zo sebou, rozumiete? No a potom, keď to už lahne a dobre sa vymláťa medzi sebou, tak potom ja prídem a dám im samozrejme bezpečnosť, dám im riešenie, hej, a ešte ja budem ten najhumánnejší. Akurát to budem potom jedno aj druhé ovládať. Ťahám o to zvyky, presne tak. Dobre, dáme si krátku prestávku a potom pustíme poslucháčov na telefón. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítam vás naspäť. Už by sme mali byť opäť v éteri. Nevieme veľmi, čo sa stalo, ale preplo to do hlavného štúdia. Takže, telefónne číslo ešte raz zopakujem pre poslucháčov, ktorí nepočuli, lebo som v štúdiu juch teraz, takže telefónne číslo je 0950661116, normálne telefónne číslo, na ktoré voláte v popoludni na Infovojne s Adrianom. Tak, a než nám niekto zavolá, lebo dobre, to zmeškaný hovor tu máme, tak volajte ešte raz. My sa ideme pozrieť, pán Trengrož, na nejaké e-maily. A píše Robert, že zdravím, veľmi dobrá relácia. Aké vysvetlenie má host na to, že zo slovanských národov len my a Češi používame H? Je veľmi zaujímavé, že ako české, slovenské, tak aj slovenské nárečia sú si veľmi príbuzné. A keď zoberieme najvzdialenejšie končiny, tak nám to robí takmer 1000 km, alebo viac ako 1000 km, alebo si to blíži k tej tisícke. Čiže dosť rozťahnuté územie. Vlastnejšie hovorte trošku. Rozťahnuté územie a navzájom si pritom rozumieme. Mm-hmm. Hej. A je zaujímavé vlastne v tejto súvislosti, že obidve naše krajiny vlastne sa nachádzajú na európskom rozvodí. Hej. A zaoberal som sa napríklad nárečím na Chodsku, to sú vlastne tie Sohlavci. Hej. A oni napríklad majú bula buli. To sú vlastne slová, ktoré sa používajú na východnom Slovensku. V identickom tváre. No. Hej. Je to tak premixované. Iné slová nemajú podobné s východoslovenskými nárečiami, ale je to tak, ako keby nejakým spôsobom popralínané. Hej. Ako keby ten náš spoločný pôvod, ten základ bol niekde na rovnakej štartovacej čiare bližšie k sebe, ako sú ostatné tie slovanské národy. Dobre, ale zase nezabúdajme, že bratrici boli tam niekde prilúčenci a dáme... Ale na východ nedošli. Možno boli nejakí východňari prilúčenci na návšteve. Možno, dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Zdravím vás obidvoch do štúdia. Som veľmi rád, že
pána Mikloša vidím priamo na obrazovke. Teraz ho vidíte, lebo, no, môžete ho pozerať. Áno, vidím, lebo patrím aj medzi, nielen medzi fandov, ale prakticky zdravých poslucháčov Info vojny, ale teda samozrejme nejakú to korunku prispiem. Chcem povedať asi toľko, že vždy ma nejako zaujímala história, a keď som dostal do rúk túto prvú knihu, ktorú pán Svendroš vydal, samozrejme, že ju mám, tak vždy som bol nejako zvedavý, že preboha živého, odkiaľ ten človek na to všetko chodí, kde toto všetko nazbieral, že to sú také úžasné informácie, že to musí byť v skutku človek nejaký historik a tak ďalej. No a dneska sa zhodnávam niečo úplne iné, takže niečo fantastické a úžasné. Som rád, že som teraz zachytil, že už vyšla jedna kniha pána Svendroša. Nevedel som o tom a už je 2 roky teda vonku, jak hovoríte. Samozrejme, musím ho veľmi rýchlo pôjdem kúpiť. Chcem povedať ešte toľko. Vždycky ma nejako fascinovala a zaujímala história a tieto obdobia teda tejto oblasti našej, kde my ako Slovenia alebo Slováci žijeme. Mám strašne veľa kníh, či už je to niečo od Ladislava Ťažkého Vykopaná pravda, ktorú napísal Milan Ďurica, písal strašne veľa kníh. Napríklad vždy ma zaujímalo obdobie od Svetopluka, niekde tam po tú oblasť v roku 1848, čo sa tu na Slovensku dialo. A potom som objavil takéto zaujímavé a zaujímavou formou písané knihy, ktoré napísala pani Edita Tarčáková, oni vydali viacej knih. Prvú vydala so svojím manželom, ten potom zomrel, začal vydávať sama, iná jedna staršia pani. Veľa kníh mám knihy od Matúša Kučeru, ktorý vydal teda knihy o slovenských dejinách, to je myslím 1 až 5, posledný 5. diel napísal tuším Robert Lec, historik, určite ho pán Svendroš pozná, ano. Takže strašne veľa kníh mám, úžasne ma to zaujíma a chcem povedať tomu jedno, že v každej tejto knihe sa dozvedám, tak jak aj on hovorí, čo si trošku iné a niekedy sa z toho neviem troška vyšovať. Ano. Ale mal by som na pána Zvigoša jednu otázočku, že akým spôsobom asi a kto robí výskum toho výskytu haploskupín v jednotlivých, alebo robil teda výskum v jednotlivých oblastiach. Ano, dobre. Teda oblast genetiky a tak ďalej, takže toto by máš. Dobre, ďakujeme. Ja výskum haploskupín nerobím. Tie robia vlastne oficiálne vedecké inštitúcie a poskytujú dáta. Ja len vlastne ako analytik tieto dáta vezmem a konfrontujem vlastne buď s oficiálnou historiografiou, alebo s tým vlastne, čo ja som vytvoril, akú reťazec líniu vlastne tých dejín, ako to teda vidím ja z môjho pohľadu, z toho vlastne, ako sa to kryštalizuje. No, ale povedzme, čiže ako oni vysvetľujú, že tá haploskupina, tá N, že sa nevyskytuje pri tých Maďaroch. Čo oni hovoria? Že prečo nie? Ja som to nezachytil. Hej. Nebudem si to vymýšľať. Ticho, ja som to nezachytil. Ticho to prejdu. Ja som to nezachytil vysvetlenie tohoto, že prečo je to tak. Hej. Čo som sa trošku pochytil s expertom, ale tak v rámci určitej samozrejme prirodzenej románe úrovne rôznych názorov. Expert Matice Slovenskej tvrdil, že vlastne oni už prišli na toto územie pomiešaný. Hej, to znamená, že už prišli aj s takými génmi. Každopádne, ak by prišli pomiešaní, aspoň nejaké významnejšie percento, 10-15%, pokiaľ boli ugrofíni, by musel vlastne tá stopa ostať. Ale nie je. Hej. To znamená, už sa museli pomiešať niekde v pravlasti. A keď sa už v plavasti boli premiešané, to tak už to neboli ugrofíni. Hej. Čiže to je jednoduchá logika. Hej. Takže neviem, čo k tomu dodať. Ale stále pre mňa, viete, pre mňa je stále záhadou ten jazyk. Odkiaľ ten prišiel? Vieme, že Kazin si výrazným spôsobom dotvoril tento jazyk. On ho nejakým spôsobom sformoval do nejakej podoby, ktorý sa vlastne od jeho čias ešte ďalej vyvíjal.
Hej, čiže... Však ale to sme mali aj my, aj nám niekto. To sme mali my, že my sme mali za základ naše nárečia a bolo problém, skôr bol problém, že ktoré to nárečie je to práve. Hej. Stredoslovenské. No, čiže to, co bolo rozhodnuté, že je to práve, to vám, tak všetko iné stredoslovenské. To nenavrhujem, to vám vravím, že takto je. Hej. Nebol problém v tom, že nebola nejaká slovná zásoba, naopak tých slov bolo veľa, ale bolo trvalo rozhodnúť, že ktoré. Hej. Čiže my sme boli v inej situácii. Napriek tomu, že som pochádzam zo stredného Slovenska, tomu slovenčinovi dávam tiež zabrať niekedy. Ja to iba oznamujem, ja sa za to neospravedlňujem. Dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, ja som rád, že počúvam pána Cvengroša, len sa chcem opýtať na rýchlo, že či pozná Svetlanu Žarníkovú. Na YouTube má veľa prekrásnych videí, napríklad Skazky o pravde od profesora Klosova, čo je v Amerike s touto genetikou, čo sa zaoberá. Áno. A ja čerpám z tohto, len chcem ešte podať aj odporúčiť Michailo Zadornov. Má vyšší Oleg, má dva krásne filmy, Ten chudák nám zomrel, dva roky a minulý rok nám zomrela Svetlana Žarníkovú. Ste poznali, pán Cvengroš? Osobne nie, ale Žarníkovú cituje v mojej knihe a rovnako aj Klosova. Áno, čiže môžem tak, povedať, to, áno. To sa mi páči. No je toho viac, ale som teraz zabudol. Sa mi páči a odporúčam všetkým, kto vie trošku bada po rusky, tak treba. A len chcem doplniť dačo, že úrofínsky tento jazyk neexistuje, že to je už dávno vytvorený, že je to vyvratené, že to je umelo vytvorený pojem. A teraz som bol v Maďarsku toho roku. V tomto bolo dedina Búgac, tam títo s tými rohami. Viete, že ako staré maďarské tieto kmene prišli s tými rohami, ten dobytok, to je dedina Búgac, tak tam otvorene podal ten predsedajúci, mali ten festival, že nemajú sa vôbec pozerať na úgrofínsky ako jazyk, ale že si majú brať za vzor hunsky ako potenciál, čiže tak je to s tým úgrofínskym, že ten úgrofínsky jazyk majú de facto za bunúr, ale maďarčina zostáva, ale majú si brať húny. A pritom vieme, keď neviem, či to Klosov alebo Andrej Ťuňa, ja už spomínať neviem kto, on je tiež taký hunsud, tak on hovorí, že vlastne títo húni Attila bol z Itila, takže to není meno, ale titul Attila je Itile. Mesto tam bolo centrum chazarskej ríše, neviem už teraz tak chytro podľa rokov. No. Ďakujem pekne, len dám priestor. Ďakujeme veľmi pekne. No, tam niektoré tie kmene vlastne, čo skončili v Maďarsku, alebo teda na tomto území maďarskom, tak pochádzali nie z tej chazarskej ríše alebo z toho územia. Treba si položiť otázku, že o akých húnoch sa bavíme. Pretože húni boli aj bieli húni, ale boli aj tí, ktorým sa počkajte, hovorí. Tu máme jeden e-mail. Áno. Z Českej republiky nám píše Jirka, že zdravím vás, páni. S tými bielými a čiernymi Maďarmi opatrenie, skôr sa totiž svetové strany nazývali podľa farieb, pokiaľ sa nepletiem, tak čierna značila sever, biela západ, červená juh a východ bol označovaný žltou alebo modrou, alebo nejak tak. Preto čierni Maďari nebudú mať čiernu pleť, ale snehobielu, pretože prišli zo severu, možno z dnešného Fínska, teda z čiernej strany, alebo ako sa hovorívalo v stredoveku, od polnočnej strany. Treba si pozrieť Prokopiosa, ktorý spomínal bielých húnov a on exaktne hovorí, bielí húni sú nazývaní bieli preto, lebo majú bielú pokožku. No ale čierni nemali čiernu pokožku, preto? To ja netvrdím. Ale vieme, že húni, takisto Prokopios ich spomínal, aj mnohí ďalší, Jordán. Teraz sa bavíme o húnoch alebo o uhroch? Bavíme sa o húnoch, lebo na húnoch bola otázka. Spomínajú aj iných húnov, ktorí majú oči ako štrbiny. Není farba pleti, ale sú iné znaky opisované, kde evidentne opisuje mongolizné plemeno. Nejaké aziatské teda. Áno. Už som hovoril o tej haploskupine Q, ktorá sa vyskytuje práve v narazníkovej zóne medzi Rímskou ríšou a tzv. Hunskou ríšou, ktorú vlastne tvorilo nejaké húni, vlastne znamená vo význame spojenci, spojenectvo, aliancia a tak ďalej. A v tomto význame treba chápať húnov, to znamená, boli tam viaceré etnika a je veľmi pravdepodobne na základe výskytu alebo
súčasných genetické mapy strednej a východnej Európy, kde dominuje haploskupina R1a, že títo bieli húni boli v podstate to, čomu sa hovorí dneska Slovania. A v rámci alebo pod zástavami týchto bielých húnov bojovali alebo boli prenajímané aj ázijské plemená, ktorí boli pretláčané práve na rímske hranice. Preto Rímania prevažne poznali práve húnov s očami ako štrbiny. Hej. To vlastne súvisí s výskytom génov v Maďarsku, kde vlastne tie haploskupinu Q je úplne v porovnaní so Švédskom, s Francúzskom, úplne v marginálnych úrovniach, marginálnych percentách. Bavíme sa o Q-čku, teda o tom... O tých s očami ako štrbiny, hej. Áno. Dobre, František sa pýta, aké sú najstaršie zachované dôkazy o maďarskom jazyku? Jestvujú, sú... Avšak pri datovaní týchto zdrojov je to... My už dneska nevieme rozlišiť, čo je vlastne výsledok nejakých ideologických snách a vlastne dejov, pretože Slovensko alebo Uhorsko prešlo tak tvrdou maďarizáciou. Tu boli tak sťahované všetky dokumenty, pálené knihy a robené prepisy, že dneska ako tvrdiť, že... pochádza to z toho obdobia, je naozaj odvážne. Najmä, ak sa v týchto dokumentoch nezachovali letopočty. Hej. Čiže nejaké zdroje sú, nejaké poznáme, ale ich ako šafránu. Hej. Ale treba vedieť, že samotný... maďarizáciu Maďari? Etnicky? Zapýtam ja. Či niekto iný nemal záujem nejaký klin sem vraziť? To je len taká otázka, Peťa, tak... Nie, napadajú ma kde somariny. Ja niečo v tomto smere píšem, len ja nechcem, aby sa to zase zvrhlo nežiaducím smerom, takže radšej na túto otázku neodpoviem. V knihe je, áno, ja viem, na čo narážate a vedel by som na to odpovedať, ale nechcem. V knihe je naznačené. Hej, je tam zopár vied naznačených, nechcem to na rovinu hovoriť, lebo obávam sa, že to zase bude prekrútené smerom, ktorým ja nepremýšľam. Áno, ja chcem každého pozorniť. Neboli to ruskí komisári. Neboli tak, to. Dobre, dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, pri telefóne Šimon. Chcem sa opýtať hostia, či niekedy počul o Veľké Tartárii. A vlastne chcem povedať jedno vlastne. História je zaznamenaná ako v celku a je v katakombách vo Vatikáne. Tam je celá história. Tam sú knihy, ktoré už prakticky neexistujú, ale pritom existujú. A ja by som počul jeho názor vlastne k tomu. Dobre, ďakujeme. Samozrejme, o Veľkej Tartárii som počul. Veľká Tartária sa práve rozprestierala na území, ktoré som aj popisoval, že tam boli bieli húni. Vlastne zhruba aj v týchto oblastiach vlastne bola Tartária, ktorá stiahla na sever a na východ vlastne až po Tichý oceán. A dokonca aj v súvislosti s našim územím sa spomínajú ako vpad Tatárov. A spomínam to aj v knihe, kde som vlastne analyzoval tento vpad, ktorý vlastne zaznamenal mních žijúci v tomto období. Vlása to oficiálne Rogeriová smutočná pieseň a v originále sa píše nie Tatári, ale Tartári. Mm-hmm. A zo samotného deja vyplýva to, že to bola očividne občianska vojna za podpory nejakých tartárskych jednotiek. Hej. Čiže zase jeden zdroj reálne, keď si to analyzujeme, vyjde nám niečo úplne iné, ako hovorí oficiálna historiografia. Dobre, ešte prečítam, dočítam teda ten e-mail od Františka. Píše, že ako je to s piatimi uhorskými kmeňmi? Zemepisné názvy obcí podľa nich pomenovanie sa doložené už v 12. storočí. Bolo ich 5 alebo 7? Porfirio Genet spomína 8 kmeňov, jeden z nich boli Kabary a 7 kmeňov boli akože nie uhorské, nie maďarské, ale opisujú ich ako Turkoj. Uh-huh. Hej. A k tomu Turkoj treba poznamenať niečo. A hľadal som názvy kmeňov, ktoré majú v mene Tur, Tour, Tar a podobne.
A zistil som, našiel som nejaký 5 alebo 6, už sa nepamätám presne, a všetky vlastne boli, alebo ich sídla sa nachádzali v horskom prostredí. To znamená, ako Tauri, Taurisky a podobne. To znamená, javí sa to, ako keby Túr súviselo s horským prostredím, a preto aj tí Turkoj, keď som analyzoval vlastne tú ich cestu, ako odkiaľ išli, tak išli niekde z územia severu, kde sa nachádzajú severné úvaly, vlastne došli cez ku Valdajskej vrchovine, k Dnepru, a týmto smerom postupovali smerom na juh. Hej? Čiže išli po rozvodí, po horách, po Uhorskej hore a tak ďalej. Čiže ten súvis tam je. A som sa zaciklil, zabudol som tú otázku, kam to smerovalo. Že ako je to s tými piatimi uhorskými kmeňmi? No a tam sa spomínajú, prepáčte, tam sa spomínajú tých 7 kmeňov, a jeden z týchto kmeňov sa napríklad volal Genach. Hej? A keď si pozrieme Maura Orbinio, on tam nám hovorí, že, alebo píše, alebo zaznamenal, že Veneti mali meno aj Geneti, a to je vlastne identické s jedným z kmeňov Genach. To znamená, jedným z týchto kmeňov boli aj Veneti. Tuž to samotné, už tento fakt samotný stojí na zamyslenie. Kto to vlastne bol? Hej, týchto 7 kmeňov, nie 5. Dobre, pýta sa ešte poslúžiš, kde a kedy by som sa mohol zúčastniť na živej prednáške pána Cvengroša? No, mal som nejakú prednášku v Nitre, mal som prevažne v Prešove prednášky. Ja, môj časový fond je naozaj naplnený. Ja hovoril som tu, že v podstate som zamestnaný, chodím do práce, a to môžem len cez môj voľný čas, a väčšinou nemám čas na prednášky. Čiže toto naozaj neviem dopredu takto povedať, a je mi to ľúto. Mal som v pláne jeden čas, keď som bol voľnejší, tak som začal robiť prednášky v Prešove, ale z časového hľadiska žiaľ. Momentálne sa, neviem, nie som schopný to nejakým spôsobom zabezpečiť. Dobre, Jirka tu píše, že má za to, že názov Uhorska vychádza zo slovanského výrazu pre pole ležiace ľadom. Ale to je jedno z významov toho slova. Ja na to môžem len povedať toľko, že všetko je možné. Ale pre ľadom ležiacu zem, Uhor, nie sú tu žiadne vlastne logické napojenia v súvislosti. A význam Uhor ako ryba, myslím si, že som poskytol toho naozaj dosť. Aj v knihe je toho pomerne veľa. Hej. Laco píše, že pri dedukciách ho nespomína vécky či sanskritský jazyk, veď tie sú koreňom x našich slov. V knihe to je. Ale som sa tu k tomu nedostal. Jasne, dobre. A Anton píše, dobrý večer, študoval som históriu na UKF Nitra a nepamätám si žiadnu mapu pred 11. storočím, kde by bol ten názov. Má ho z nejakú starú mapu, kde by sa tento názov vyskytol. Na našom území boli označené mnohé iné etnika, aj útvary Uhry, a aj útvary Uhry nie. Nerozumím to dobré otázke. Má ho z nejakú starú mapu, kde by sa tento názov vyskytol. Na našom území boli označené mnohé iné etniká, aj útvary Uhry nie. Toto neviem tiež. Nerozumiem to. Máme mapu z pred 11. storočia akúkoľvek? Neviem. Hej, no však píše, že nepamätá si žiadnu mapu, kde by bol tento názov. Ako Uhorsko alebo Uhry. Rozumiem. Akože z pred 11. storočia, neviem o tom, že by boli nejaké mapy. Nejaká Ptolemajová mapa možno bola, ale tá tiež bola vlastne až niekedy v 14. 15. storočí nakreslená. On v podstate napis nie nakreslil mapu, on kreslil teda zaznamenal nejaké geografické údaje konkrétne, ako dnešné nejaké stupne, minúty a podobne. Takže neviem sa k tomuto vyjadriť. Nie, mapu nie. Z tohto obdobia mapu nie. Píše to poslucha, že tak, a už vám tam tí Maďari vtrhli, asi keď sme vypadli, že by prišli toto, Biela prišiel a prestrihol nám kábel.
Nie, ja myslím, že Maďari sú inteligentní ľudia a nebudú takéto... Väčšina z nich, hej, a obzvlášť Maďari v Maďarsku, ale sú aj tam, ako videl som, tak však Jobbik robil také provokácie na chodili... Ale kto vie, na čiu zákazku? Hej? Čo bolo za tým? Však ale neviete, však šéf Jobbiku povedal, že Maďar, to máme na videu, Maďar sa ničoho nebojí, iba Allaha. To povedal šéf Jobbiku. To je... Dostalo sa to von, samozrejme, a skončili. Jobbik skončil celý, aký bol. Ale Maďar sa ničoho nebojí, iba Allaha. To si pamätajte. No, toto... Rozumiete, a teraz, takýmito kreténmi, alebo ako ospravedlňujem sa za vieru, ale takýmito kreténmi sa nechajú ľudia ovplyvňovať a sú ochotní na poput týchto ľudí ísť a bojovať a zabíjať a hádať sa a vražiť a neviem čo. Pre názor? Pre názor, rozumiete? Lebo nejaký z Jobbiku, ktorý sa teda ničoho nebojí, len Allaha. Rozumiete? A toto je tá hlúposť. Preto vám vravím, že toto je tá hlúposť tých ľudí. A budú sa medzi sebou žrať, lebo niekto na zakázku niečo urobí. Hej. A oni použijú vlastné tela, vlastné sily na to, aby proste... len aby uľahčili niekomu ovládnuť jak jedno, tak druhé územie. Peť proti názoru sa najlepšie bojuje iným názorom. Áno. Argumentmi. Nie pesťami. Prečo? No, ale tak vysvetľujte to niektorým. Hej. To je dosť ťažké. Dobre, prečítam ešte jeden e-mail, už dosť preťahujeme. Nadežda píše, že ďakujem za zaujímavú tému, mám už niečo o tejto téme načítané. Trúfam si ale povedať, že 99% Maďarov nikdy neprizná, že sú vlastne Slovania. Veď oni si zakladajú na svoje výnimočnosti, pretože pre nich byť Slovanom je podpriemerné, sami sa pasujú za úžasný bojovný národ, ktorý si bránil svoju krv, aj zvyky uprostred slovanských národov a tak ďalej. Sú niečo ako naši Šimečkovci, Klusovci im podobné, lebo aj oni sa radšej nazývajú Európanmi. Pozdravujem vášho hostia. No, pozrite sa. Jednu vec, a v poslednej dobe teda aj a musím uznať, že aj v Českej republike sa to deje. Jednu vec nemôžete Maďarom uprieť, že tú národnú hrdosť od malička vtlkajú tým deťom do hlav. A ja som to už spomínal, to je jedno, či to bolo za Rakúsku, Orska, či to bol Horty, či bol Kádár, či je tam teraz Viktor. To je jedno, aký režim je, jednaké spoločenské zriadenie. Toto je do nich vtlčené od malička. Takisto do Američanov napríklad. Takisto aj do Rusov. Češi v poslednej dobe, oni mali aj predtým, ale teraz viac. Ale my sme všetci Európania, len Slováci. Toto mi vysvetlite ešte jednu vec. Prečo? Ja neviem, že to treba vtlkať do tých detí, ale ak náhodou niečo spomeniete, tak ste xenofób a nacionalista, nácek a neviem čo. Rozumiete? Prečo Slováci nemôžu sa rozprávať, byť hrdý na svoju identitu, nejakým spôsobom si ju zachovávať a všetci ostatní môžu. Toto je dobrá otázka. Treba si vždy položiť otázku, čo robí ministerstvo školstva? Slovenská národná strana, ministerstvo školstva. Prečo to tak funguje, ako to funguje? Treba voliť Danka zase, keď chcete byť slovenský, jedine Slovenská národná strana. Treba si aj hovoriť, akou formou sa to presadzuje, s akými dejinami sa pracuje a podobne. Je to vlastne celý širokospektrálny vlastne element, na ktorý sa nedá jednoznačne odpovedať, ale možno odpoviem proti otázkou. Určite to národné povedomie u nás nie je vôbec rozvíjané. Ale na druhej strane... Nie. To zase klamete. Zase klamete. V tomto prípade klamete, pretože nie, že nie je rozvíjané, je potlačené. To je ale srdcakramenský rozdiel. Je potlačené, áno. Rozumiete, je rozdiel, že si vás nevšímam a potom je rozdiel, že vám lopatou rozbijam hlavu. A oni toto robia. A možno... Niekto nechce, aby sme sa rozvíjali takýmto spôsobom, ako napríklad je to v Maďarsku. Možno niekto sa bojí, že by tu boli dvaja kohúti na smetisku. Možno niekto má nejaké plány, akým spôsobom sa dá aj miernejšou cestou maďarizovať. Ja poznám ľudí a častočne aj s tým súhlasím, že maďarizácia v podstate pokračuje aj v súčasnosti. Čiže vlastne maďarizácia nie nejaká, by som povedal,
nejakým spôsobom presadzovanie jedného národa voči druhému, ale maďarizácia ako nejakým spôsobom kultúrny a jazykový prerod alebo pretransformovanie vlastne našeho územia. A dôvod? Netuším. Neviem, aký môže byť mať niekto na tom záujem, lebo ja nevidím v tom žiadnu logiku. Hej. Lebo či rozprávam tak alebo tak, chcem poznať môj pôvod, chcem poznať moju kultúru, chcem tú kultúru rozvíjať, chcem rozvíjať to, čo mi vlastne povedali moji rodičia, ja to chcem odovzdať mojim deťom a tak ďalej. Je to prirodzené pre každého človeka a keď mi to chce niekto odstrihnúť, no aký môže mať na to dôvod? Je zaujímavé, že vám to chceš odstrihnúť. Ideme na tenký ľad, veď už je večer. Áno. Etnikum, ktoré rozpráva po slovenské, ale nie je slovenské. Viete? A toto je najväčší problém, pretože títo ľudia to robia na Slovensku. Väčšinou nevravím, že medzi gojami nie sú zradcovia. To ja som nikdy netvrdil. To som si nedovolil nič také tvrdiť. Hej. Ale proste takto to je. Ja si myslím, že ja som sa nikdy nebil dohrúť, že ja som nejaký Slovák alebo toto, ale ak vy chcete, nech sa páči. Hej, máte na to všetko právo. A títo ľudia so smiešňovaním to robia. A viete, teraz je nejaký debilko, hej, nech sa už volá Straka Havran, to je jedno, nejaký vták. Dajú ho do telky, hej, bude tam mudrovať, rozumiete, za pár relácií, vytvorí u toho priemerného, nízkointeligentného Slováka, dojem, že to je niekto. A on začne potom tlačiť kapustu. A priemerný, málointeligentný Slovák si povie, že ale keď ja si nebudem myslieť to, čo on, hej, alebo asi on má pravdu, lebo on je múdrejší, chytrý, však je v telke. Ano. Však by neklamal, veď je v telke. Však v telke by neklamali predsa. Rozumiem. Alebo nedaj Bože, že by nám niečo zlé chceli. No nie, chcú ťa vymazať. To je celé, čo chcú. Hej. No ale od toho sme tu? Nie, aby sme tomu zabránili. Ja si myslím, že aj to, že vznikli takéto knihy a vznikajú knihy a viacerí autori sa týmto zaoberajú, že to je práve ako keby prirodzená reakcia Slovákov hej, a hľadať to práve, ten pravý pôvod, práve jadro, tú pravdu. Hej, a vlastne každý ide to svojou cestou, ale práve ten útlak, ktorý tu medzi riadkami je, či to, čo ste spomínali, alebo na školách, vlastne len tá jedna verzia stále hovorí, keď sú na vysokých školách, sa učia dve verzie o tom, že Slovania sú pôvodné obyvateľstvo, a druhá je vlastne o tom príchode v 5. 6. storočí. V klasických štandardných školách od základnej po strednú sa vlastne učí stále 5. 6. storočie prišli Sloveni na územie vlastne dnešného Slovenska a tak ďalej vlastne rastie tá naša história. Čiže a do vtedy sme existovali podľa hlavnej histórie, kde? Niekde tam v Ázii? Zvodňuje sa to takto, že vlastne Rímania nezaznamenali žiadne ani Gréci záznamy o vlastne nejakých sklávoch, o nejakých venetoch. Nie sú záznamy, tak tým pádom vlastne niekde sme museli byť niekde v nejakom takej oblasti, ktorá nebola husto obývaná, no a jediná takáto oblasť, čakali sme, kým áno, bola oblasť pripiackých močiarov, tak tam nás šúpli jednoducho, lebo nikde inde to nevychádzalo. Čiže vlastne s takýmito nástrojmi pracuje oficiálna história. Dobre, spýtam sa vás jednu vec a ja upozorujem a už budeme končiť. Ja sa týmto nezaoberám, hej? Ale teraz, prečo silou mocou nám niekto vraví, že sme odniekiaľ museli prísť? Prečo je to tak, že teraz, a musí to byť, a keď nie, stadia, tak do močiara ich strčené, ich to debilo. Nie, zniekadiaľ museli prísť, nemohli tu existovať. Existoval tu niekto iný pred tým 4. 5. storočím? Ako boli tu, ja neviem, rozumiete, boli tu Číňania alebo Japonci a oficiálne boli tu nejakí Germáni a predtým tu boli oficiálne nejakí Kelti, ktorí razili mince, ktorí mali slovanské názvy. Ja som tieto keltské mince identifikoval mnoho z nich ako názvy, ktoré sú tam, texty ako slovanské.
Nemohli tí Slovania prevziať tie keľtské texty ako názvy? Ale tí mince pochádzajú z prvého storočia. Ako... No však ale dobré, ale slovanské je to teraz. A mohli pri Slovania v tom 5. 6. storočia prevziať ten keľtský názov a osvojiť si ho ako slovanský. Poviem na túto tému takú zaujímavú nazvem to pikošku. Termín Galia, Galsky, Galícia sú vlastne nejaké názvy území, ktoré sa nachádzali niekoľko, nachádzajú ešte aj dodnes na území Európy. Je to vlastne desná Halič, je to je to územie alebo nejaké horské vrchovina na západ do severných úvalov. Je to územie južného Francúzska a severného Španielska. A všetky tieto územia s menom Galícia, ktoré poznáme v súvislosti s Galmi, Keltmi, ležia na rozvodí. To je zaujímavé. A zaujímavé je, vrátim sa k tomu sanskritu, že slovo Jala, ktoré by sme ešte v 19. storočí napísali alebo zapísali ako Gala, lebo v tom čase sa fonetické J zapisovalo ako písmeno G. A znamená voda. A sme opäť pri našich úhoroch a sme opäť pri tom, čo sme sa bavili. To len taká pikantéria na okraj. Tým som nechcel nič povedať. Je to ako taká zaujímavosť. Hej? Dobre, pán Cagoš, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. Ďakujem aj ja. Ešte raz pripomínam, knihu si môžete objednať u nás v obchode a takisto, alebo keď sa vám to nechce hľadať, tak u nás na stránke v pravo hore je veľká reklama. Keď na ňu kliknete, tak vás okamžite prevedie do e-shopu. Ďakujem vám ešte raz. Ďakujem aj ja. Pozdravím všetkých poslucháčov. A ja samozrejme poslucháčom, som vás neukázal pre hosti, teda pre divákov. A ja samozrejme poslucháčom ďakujem za podporu, ktorú nám prejavujete. A takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.